ja som Jani som herný dizajner, programátor, grafik, hudobník, ale aj skladateľ. A vyrastal som bez počítača. V podstate moja prvá skúsenosť s nejakými hrami, alebo, alebo no to vtedy ešte boli vlastne konzole, bolo nejaké Atari, myslím. A mal ho sused a videl som tam nejakú hru a strašne ma to vtedy začalo fascinovať. Ale k prvému programovaniu alebo k niečomu, kde som mohol niečo vytvoriť, som sa dostal, až keď som mal okolo 12 rokov v 5. triede, triede na základnej škole, keď ma rodičia prihlasili na kurz programovania, kde samozrejme ešte neboli žiadne pc v, v tej dobe, ale boli to didaktiky alfa a beta a programoval som tam v, v Basicu. A to ma tak neskutočne očarilo, že si pamätám, že v podstate v prvý ten týždeň, keď nám tam ukázali, um, Úplne prvé príkazy, nejaký print, alebo ja neviem, či tam bol print, alebo niečo také. A prvý forcyklus, tak ja som v podstate celý ten, celý ten týždeň nedokázal doma zaspať v noci, pretože som stále len premýšľal tým, aké je to ako úžasné, že ja niečo napíšem tomu počítaču a ten absolútne vyhovie tej mojej žiadosti a potom to ako vykoná. V tej dobe som samozrejme ešte vôbec nemal nejakú ako predstavu, že by som mohol robiť hry alebo vlastne čo to znamená. Vyrastal som v Poprade, ktorý mal asi 50 tisíc obyvateľov, ale tam samozrejme vtedy žiadni herní vývojári neboli. Ani som sa nedokázal dostať k žiadnej literatúre, aby som vedel, internet neexistoval vtedy, aby som sa ako dozvedel, ako nakresliť obyčajný sprite na Hej, tak, Takže tie začiatky boli veľmi ťažké. Môj prvý počítač, ktorý sme mali doma, bol až v roku 1995 a pamätám si to preto, pretože na ňom bol Windows 95 ktorý ešte v tej dobe skoro nikto nemal. Vtedy, vtedy všetci vlastne bežali na dos občas mal niekto Windows 3.11, ale to bolo skôr také ako, že sranda, na tom nikto vlastne na tom nehral hry. A moji rodičia si kúpili počítač, že budú na ňom projektovať domy, čo samozrejme nerobili najbližších 10 rokov, ale k tomu počítaču som sa samozrejme veľmi rýchlo dostal ja a začal som na ňom hrať hry. A keďže už som mal nejakú skúsenosť programovania na tom didaktiku beta, tak som začal programovať Basicu na, na, na PC. Na tej základnej škole som už vlastne v nejakom 7. ročníku stretol Vlada Hrinčára, s ktorým sme neskôr založili všetky tie firmy. A stretli sme sa ale nie v jednej triede, ale stretli sme sa na matematickej olimpiáde. Čiže v autobuse sme šli na nejaké krajské kolo matematickej olimpiáde, pretože sme boli akože matematici. Tak, tak a tam sme sa ako prvýkrát poznali a už vtedy nás napadlo, že hm, mohli by sme ako niečo ro robiť spolu. No a potom sme sa dostali spolu na strednú školu, tam už do jednej triedy. A vlastne hneď v tom prvom ročníku sme si povedali, no tak my budeme ako robiť teraz nejaké hry, budeme niečo programovať. A tak sme, tam samozrejme v škole sa začal učiť Pascal. Predtým my sme pracovali len k -Basicu. A tak hneď v tom Pascale sme začali robiť nejaké menšie hry. A to už bol začiatok internetu to bol nejaký rok 97. No, nie som si istý. Každopádne mali sme na v škole taký, taký internet, kde keď sme chceli stiahnuť 100 kB, tak to trvalo 3 dní. <laughs> Takže našli sme nejakú knižnicu, ktorá mala ako keby umožniť v Paskale vytvárať hry. Myslím, že sa volá Ani VGA, a potom neskôr SPX. A práve jeden zip sme takto nechali ťahať dva dní s povolením od učiteľa, ktorý nám povedal, dobre, dobre, nechajte si to, je to akože vlastne programovanie, tak nech sa to tam ako ťahať tie dva dní, nechal nám pustený ten počítač. Tak sa to stiahlo a vďaka tejto knižnici sme dokázali ako vytvárať prvé veci. No a vznikli také prvé nejaké jednoduché hričky, ktoré sa snažili skôr napodobovať veci, ktoré sme hrali predtým. Hej. Nejaké obyčajné plošinovky. V druhom ročníku my, my sme s Vladom už robili nejaké veci spolu a chceli sme vymyslieť nejaký názov, pod ktorým by sme akože fungovali, keďže sme dvojica. A jeden kamarát, taký, taký šikovný, kreatívny človek vtedy vymyslel pesničku, ktorá sa volala Hyperbolický magnetizmus. A bola, bol to vlastne len text na pesničku od Eurythmics Sweet Dreams. Takže tam tam spievalo normálne ako hyperbolický magnetizmus a teraz išiel normálne nejaký text, malo to asi dve strofy, akože normálne ako celá pesnička a nám sa to veľmi zapáčilo, tak sme si povedali, no tak my to budeme ako použiť ako ná, názov našeho štúdia a on samozrejme nebol proti, pretože prečo. Takže od, vtedy vznikol ten názov, ktorý používame vlastne doteraz. Na konci strednej školy sme odovzdali ako nejaký ročníkový projekt, ani neviem, ako sa to vtedy volalo ale bola to normálne hotová hra, inšpirovaná Raptorom, takže top-down shooter so, s nejakou stíhačkou, ktorá strieľa po nepriateľoch a mali sme tam normálne nejaký editor, vyzeralo to ako normálne, malo to nejakú pixelázovú grafiku, ktorú vtedy vlastne z veľkej miery kreslil Vlado, on bol vtedy ešte z nás taký ako viac grafik, on, on ako kreslil, ja som nemal vôbec vtedy nejaké e, také ako, smerovanie, že by som mohol niečo kresliť. Mne prišlo, že ja vôbec, vôbec kresliť neviem. E, takže Vlado tam veľa toho nakreslil a ja som tam programoval. On samozrejme tiež programoval, programátory, sme boli obidva. No a tak sme odovzali túto hru. Ale ja už vlastne počas tej celej strednej školy som, sa, som mal pocit, že tiahnem trošku viac k tej hudbe ako k tomu programovaniu. Aj keď to programovanie ma strašne bavilo, ale jak to býva v tých tínežerských e, v tínedžerskom období sa veľa vecí zmení a ja som stretol nejakých ľudí, ktorí boli fakt vynikajúci muzikanti a ja som teda začal ešte viac hrať na klavíri, na ktorom som hral od asi od 6 rokov, ale teraz ma to ako veľmi chytilo. A tak keď som sa mal rozhodnúť, kde je, pôjdem na vysokú školu, tak vlastne sme vedeli, že chceli by sme robiť hry, ale to bolo rok 2000 a vtedy samozrejme v Česku ani na Slovensku nebola žiadna škola, kde by bola, bolo aspoň niečo o hrách. Hej. Najbližšie, čo som našiel, bolo programovanie počítačovej grafiky. Čiže niečo, čo keď sa vyštuduje, by som teoreticky mal byť schopný naprogramovať nejaký 3D engine. A to samozrejme mali niektoré informatické školy, aj v Bratislave, aj, aj v Prahe. A tak e, som sa rozhodol, že pôjdem teda do Prahy, pretože vtedy som chcel byť ešte viac jazzman ako nejaký programátor, tak som si povedal, v Prahe to je ako tam ten jazz funguje, v Bratislave vlastne neviem. V Bratislave mi prišlo, že tam asi tých jazzmanov príliš nie je. Poznal som tam nejakých ľudí, ale furcom som si myslel, že Praha to je ten, to je to mesto jazzu, takže som sa vydal do Prahy a Vlado odišiel do Bratislavy. No ale prvý rok v, Bratisla prvý rok v Prahe v podstate prebehol tým, že samozrejme tá škola, bola, to bol matfiz na Karlovej univerzite a tá škola bola samozrejme extrémne náročná, ale vtedy, kedy sme sa neučili, tak sme hrali Counter Strike. Čo bolo, čo bolo úžasné, a bolo to do, do úžasné až do takej miery, že Vlado sa rozhodol, že teda z Bratislavy poríde do Prahy, lebo my tu hrajeme ten Counter-Strike lepšie, alebo neviem čo. A tiež prišiel na to, že vlastne tá naša škola je oveľa zaujímavejšia a viac, viac vyhovuje tomu, že by sme mohli teoreticky niekedy robiť nejaké hry. Tých pár rokov na tej vysokej škole prebiehalo relatívne normálne. Boli tam nejaké projekty, prešli sme samozrejme z Pascalu do C++, pretože to už bol ten jazyk, ktorý, ktorý vtedy každého herného vývojára zaujímal. Naprogramovali sme niekoľko malých hier, ale potom tam bol nejaký väčší projekt, ktorý sa nazýval, myslím, projekt a, a trval, myslím, že 2 až 3 roky. A programovali sme to v 4 ľuďoch a vytvorili sme kompletný 3D engine, editor a vznikla z toho hra inšpirovaná freelancerom, čo je taká vesmírna strieľačka od Microsoftu alebo Microsoft bol vtedy publisher, neviem, kto to vlastne vyrobil. Jednoducho to bolo inšpirované freelancerom a bola to Normálne vesmírna strialačka so všetkým všudy, boli tam normálne nejaké cutscény, boli tam pekné explozie e, e, lodí, bolo tam dokovanie, v podstate celá veľká hra. Samozrejme vtedy vydať takúto hru znamenalo aj z Publishera, alebo čo, nás to vlastne vtedy nejakým spôsobom nezaujímalo. My sme vlastne nechceli tie hry predávať, my sme ich chceli len vyrábať, čo sa nás držalo relatívne dlho. Takže sme tú hru vyrobili, dali sme si ju do šuplíka a Pamätám si, že sa nám ako ozývali nejakí ľudia, ktorí písali, no ale to, to je len mod do freelancera. Nie, no to, to nie je mod do freelancera, to je čisto ako vlastný engine. Kopec práce sme na tom strávili. Keď som prišiel do tej Prahy a prišiel som tu hlavne kvôli tomu jazzu, tak alebo myslel som si, že som tu prišiel kvôli tomu jazzu, tak som sa stretol s nejakými ľuďmi. Ktorý, práve jeden spolužek zo strednej školy tu šiel tiež, ktorý ma to vlastne pritiahol nejakým spôsobom a dostali sme sa do nejakých kapiel, začali sme hrávať s nejakými ľuďmi. Asi tá najdôležitejšia vec, čo sa mi stala, že som sa dostal do takej reggae, hip-hop kapely United Flavor, s ktorou som strávil potom nasledujúcich je, možno 8 rokov. Čiže vydali sme asi 2-3 albumy a hrali sme veľké koncerty mal som z toho radosť, dlhú to bolo pre mňa ako skvelá skúsenosť. Nebol to jazz, bolo to reggae, hej, čo mi prišlo na začiatku ako strašne vtipné, pretože v jaze sú komplikované harmonie, relatívne komplikované rytmy a klávesáci v reggae častokrát hrajú, v podstate sa to volá skank, v ľavej ruke sa nejaký, nehraje nejaký orgán ako uh, bubbles, takéto a potom na druhú a štvrtú dobu sa hraje nejaký klavír. Do toho sa hrajú ako nejaké zložitejšie veci, ale na prvý pohľad sa to s jazzom ako keby nedá porovnať z hľadiska tej kreativity, ktorú do toho môže ten človek ako vložiť. Takže ja som sa tomu trošku ako bránil, že to nie je to, čo chcem robiť, ale potom som zistil, že vlastne nie je podstatný štýl hudby, ktorý sa hraje, ale akým spôsobom sa hraje, že všade môže byť ako niečo zaujímavé. Takže som s nimi vydržal relatívne dlho, ale ku koncu vlastne nastal ten problém, že každá kapela musí ako veľa cestovať. Tu v Česku to nie je až také ako tragické, hej. Na druhý konec republiky sa dá dostať za nejaké 4 hodiny, pri, pri najhoršom 5. Keď sa ide niekde do zahraničia, tak je to trošku horšie, ale stále vlastne to gro toho celého toho zážitku je to, že človek sedí v nejakej dodávke a niekam cestuje, potom zahrá hodinový, dvojhodinový koncert, zase sedí do dodávky a o 4. v noci potom v nejakej skúšobni vykladá 50-kilové nástroje. Takže, takže ma to trošku prešlo a vlastne chcel som sa venovať skôr pozícii hudobného producenta. Takže to mi prišlo, že to je krásne, to by som sedel doma v štúdiu, chodil by za mňou nejakí ľudia a produkoval by som im albumy. To by bolo perfektné. A pár vecí som aj vyprodukoval. Vlastne po tej vysokej škole to už bola vec, ktorú som fakt som myslel, že sa tomu ako začnem venovať naplno. Ale samozrejme, človek niečo plánuje a potom sa niečo zmení. V tej dobe som dokonca začal robiť nejaké pesničky pre Olgu Lovnovou, tu, tu asi veľa ľudí pozná, a pre likes, Pre nich som normálne robil nejaké veci, ale myslím, že ani nikdy nevyšli, pretože tam boli nejaké ako veľké komplikácie. Ale jednoducho aj pre nich som robil nejaké veci. Takže už tá moja kariéra ako producenta začínala ako fungovať nejak a potom sa, sa to celé nejak zrutilo, pretože som zistil, že je to, je to komplikované, nie je to taká sranda, a oveľa zaujímavejšie samozrejme programovať. No a po tej vysokej škole, alebo to bolo tesne predtým, než skončila, ma oslovil jeden kamarát s tým, že či by som preňho ho neurobil nejakú iOS aplikáciu. A to bol rok, myslím, 2018 alebo 2017. Tesne potom, ako vlastne Apple oznámil, že, alebo oznámil, vypustil App Store do sveta. Čiže ľudia mohli začať vytvárať aplikácie na iPhone. Bolo to fa fakt pár mesiacov potom. No tak, ja o tom nič neviem, ale tak beží na tom OpenGL, dá sa tam programovať v C, tak asi tam niečo vyrobím. Tak mi kúpil MacBook, si to pamätám, som mal ten MacBook, vtedy nikto skoro MacBooky nemal, to bolo ako, mi prišlo, že paráda, mám MacBook. E, začal som na tom niečo programovať a veľmi rýchlo som zistil, že písať aplikáciu v OpenGL a C je nezmysel a bude mi to trvať roky, aby to nejako rozumne vyzeralo. A tak som si vzťahol všetky tie dokumenty od Apple, ako sa vlastne vyzvárajú aplikácie na iPhone. V tej dobe to vedelo podľa mňa ako dokopy 10 ľudí v Česku a na Slovensku nikto to nerobil, to bolo úplne ako nová. Ešte to teraz mám vytlačené také tie dokumenty, kde je napísané iPhone OS 1.0 alebo niečo také, úplne, úplne, plná verzia. A naučil som sa Objective-C, pretože to bol ten jazyk, v ktorom sa programovali vtedy, vtedy aplikácie. A ten jazyk mi učaroval, pretože veľa ľudí na ňo nadáva, pretože má takú zvláštnu syntax, je tam strašne veľa hranatých e, zátvoriek, ale on mi prišiel v niečom podobný C++, bol relatívne ako vysoko výkonný, ale neboli tam také ako zrádnosti tých pointerov a úplne takýmto spôsobom ako sú v C++. Takže strašne sa mi to zapáčilo, naštudoval som celé to SDK a veľmi rýchlo sme vydali vlastne úplne prvú aplikáciu na iOS, ktorá sa volala Comixania. A možno, že to bola jedna úplne z prvých aplikácií, ktorá v Česku na IOS vznikla. Už je to myslím 15 rokov dozadu. A samozrejme to bol strašný fail. Pretože sme to vydali, vôbec sme nevedeli, čo s tým máme robiť, jak to má fungovať. Apple ešte vtedy updateoval ten systém takým spôsobom, že všetko rozbil. Takže vyšiel nejaký update a tá aplikácia prestala jednoducho fungovať. A ona bola chvíľu featureovaná ako že nová vec, ale nejak prestala fungovať, tak ako stiahli odtiaľ. My sme sa vlastne už k tomu nedostali naspäť. Ale v tej dobe ma napadlo, že by sme urobili teda nejakú hlúposť, pretože všetci vtedy vytvárali hlúposti na iPhony. Napríklad ľudia si určite pamätajú taký ten, e, to pivo, kedy ako človek držal iPhone a ako pil pivo a mal to strašné stiahnuť. Ja si že je taká blbosť, to by mohol urobiť úplne hoci kto, stačí ma nejaký nápad. Tak mňa napadlo, že urobíme len takú, ako, ako keby šetriš obrazovky, screensaver, kde sa urobí screenshot plochy toho iPhoneu, a potom keď to dá človek nejakému inému človeku a on sa dotkne, že chce pustiť nejakú aplikáciu, tak miesto toho, aby ju pustil, tak sa tam urobia vlny, akože je to simulácia vody na tej hladine. Volalo sa to waterboard, čo som vtedy ešte nevedel, že je ako nejaké, nejaká mučiaca technika. Čo sa, zaujímavé, že to vôbec prešlo do App Store, ale tak prešlo to tam. A to už malo celkom zaujímavé ako stiahnutia. stiahlo si to niekoľko desiatok tisíc ľudí, stalo to jeden dolár. Takže zaujímavá vec, ale samozrejme dieru do sveta to neurobilo zrazu som vedel, ako vytvárať iOS aplikácie, tak vznikla ešte jedna aplikácia, pretože kamarát, ktorý mi vlastne kúpil ten Macbook, bol vtedy na vysokej pozícii v zoznam SK, čiže mediálny dom mali, mali ako nejaké, nejaké newsy. Jedna, jeden z tých webov bol Topky SK, čo bol taký bulvár, ale mňa to v tej dobe ako vôbec netrapilo, čo to je ale vlastne on ma poprosil, že či by som preto nevytvoril aplikáciu, ako newsovú aplikáciu. Tak si prečo nie, bude to sranda, tak som to vytvoril a je to asi vôbec prvá česká, alebo v tomto prípade slovenská, pretože je pre slovenský server, ale tak československá e, aplikácia pre nejaké správy v telefóne, pre iOS. Tak to, to, bola len, len taká odbočka. A hneď na to, v roku, myslím, 2010, vyšiel iPad to bol ako nasledovník iPhoneu. Samozrejme, ako ja ako programátor vtedy pre iOS som si povedal, wow, to musí, musím mať. Tak úplnou náhodou jeden kamarát šiel vtedy do Ameriky, vrajím, mohol by si to kúpiť a ja doniesť, som jasné, tak kúpil mi jeden iPad, doniesol ho tu, vtedy to bola ako samozrejme úplná super novinka, si pamätám, že keď mi to v nejakej reštaurácii vtedy ako dával, že tu, tu, to máš, tak všetci sa pozerali, vtedy nikto vlastne nevedel, čo to iPad je, ako veľký telefón s takou obrazovkou pecka. No a samozrejme, hneď som začal premyšľať, čo by som na to vytvoril. A v ten moment sme odišli s manželkou na dovolenku, myslím, do Grécka na týždeň a po pomedzi to ako dovolenkovanie som sa ako nudil, a tak som si povedal, že niečo ako naprogramujem pre ten iPad. A úplne asi za 2-3 dní vznikla aplikácia Midnight HD, e ktorá je taký jednoduchý particle simulator, kde lietajú nejaké čiastočky, rotujú podľa toho, koľkými prstami sa človek doskne obrazovky v podstate z veľkej miery vychádzala z nejakých tutoriálov na OpenGL. Ako nič, nič super špeciálne tam nebolo. Ale vyzeralo to vizuálne pekne a keď sme sa vrátili vlastne z, z toho Grécka, tak som tú aplikáciu vydal, poslal som ju do App Store, ale vtedy som neriešil nejaký marketing, alebo vlastne sa neriešilo nič, to som si povedal, no tak tu je to pekné, ľudia si to možno stiahnu, bude to super. A odišiel som práve za tým kamarátom, ktorý mi do, kúpil ten iPad do Bratislavy, že mu budem natáčať a jeho kapele nejaké pesničky. Takže som zobral nejaké audio vybavenie, sadli sme si tam do štúdia, napojili sme mikrofóny a celý deň sme vlastne tam sedeli bez internetového signálu a natáčali sme nejaké pesničky. A v jeden moment sme vyšli von, zrazu som si pozrel maily a pozerám, že je tam e-mail od Apple, že musím do, neviem, 12 hodín im poslať nejaké podklady, pretože chcú fičurovať ten Midnight Hunter na hlavnej obrazovke a keď im to nepošlem, tak ako nič. Takže pozerám na hodinky, vrajím si, ešte vám hodinu, Teraz ako internet v podstate nebol skoro žiaden nikde v tom mieste, tak som rýchlo hľadal nejakú kaviarnu, kde sa ako pripojím, vytvorím vo Photoshope nejaký obrázok, aby som im to poslal. Tak som im to poslal, stihol som to a oni ten banner dali na hlavnú obrazovku na týždeň, čo v roku 2010 samozrejme bolo niečo iné ako teraz. Teraz to neznamená nič, vtedy to znamenalo, že tá aplikácia okamžite letela ako do top pre predávaných aplikácií vlastne všade na svete a predalo sa toho relatívne veľa. Bolo to ako z dnešného hľadiska, možno to není žiadna pecka, hej, tie hry teraz zarámajú úplne iné peniaze, ale vtedy pre jedného človeka, ktorý na dovolenke niečo takéto vyrobil, to bola paráda, takže som bol extrémne spokojný. A... Bomba, jednoducho sk skvelé. Pr prvá vec, ktorá zarába nejaké peniaze a je to, je to vyrobené ako, ako, solo projekt. E ten Midnight som potom ešte tu v Prahe beža, začala bežať taká, súťaž aplikácií, sa to volalo App Parade, to bol úplne prvý ročník. Som sa o tom dozvedel asi zase veľkou náhodou 5 hodín predtým, než to začínalo. Takže som sadol do auta, že mám ja mám aplikáciu, a tu urobím prezentáciu, v tej som o tom nič nevedel. Takže som tam ako postavil sa, povedal som tu, jak to vyzerá a skončil som na druhom mieste medzi tými aplikáciami. To, to boli pekné momenty, pretože v tej, v tej, dobe ešte všetci začínali a všetci tí ľudia, ktorí tam vtedy boli, teraz majú úspešné super firmy, ktoré vytvárajú nejaké aplikácie alebo hry. Jednoducho tie začiatky tej komunity boli vtedy niekedy. No a v roku 2011 už som sa dozvedel, že existuje vec ako Game Jam. Dovtedy som o tom vlastne nepočul, že, že sa dajú vlastne vyrábať hry v extrémne krátkom čase a ja som mal pocit, že to mi strašne sedí a rád vyrábam veci, ktoré sú rýchlo hotové a, a sú len zaujímavé, ale netreba na tom ako stráviť roky. A tak sme sa vybrali aj s Vladom a ešte s dvoma kamarátmi, s Peťom, jeho bratom, ktorý neskôr pracoval aj pre BitSaber, a ešte s jedným kamarátom, e, s Tykom, to je Pavel Rusnák, iný zakladateľ superúspešnej bitcoinovej firmy Satoshi Labs, ktorí vytvárajú bitcoinovú tre peňaženku Trezor, takže e, spolužiak vysokej školy, sme sa rozhodli, že vytvoríme nejakú hru. A samozrejme prišli sme na to miesto tak enžiny neexistujú, tak prvý deň sme programovali ako v C engine, ktorý ako začne niečo vykreslovať. Samozrejme na tú hru je 48 hodín, takže 24 hodín sme programovali nejaký engine, potom za nejakých ďalších 24 hodín sme teda urobili nejakú hru, ktorá bola hrateľná, bolo to niečo podobné ako Galcon, e, nazvali sme to Nuclear Crisis. Bola to taká ťahová, ťahová real-timeová stratégia z, z, z pohľadu z hora, kde boli len trojuholníky a štvorúholníky, pretože to bolo jediné, čo sme vtedy ako stihli vykresliť v tom OpenGL. No ale bola to pekná hra. E, samozrejme nevyhrali sme ten Game Jam, ale bola to prvá skúsenosť a uvedomil som si, že Game Jam je niečo, čo v mojom živote nesmie chýbať a musím sa tomu venovať e, poriadne. A ešte v tom roku, e, ešte som hral stále s tou kapelou a sedel v tých dodávkach, tak som nejakou náhodou, jak, jak som testoval, zistil, že existuje Game Jam, ktorý sa volal Ludum Dare ktorý ale nie, nemusím niekde ako ísť fyzicky a byť tam s nejakým týmom, ale môžem sedieť doma alebo vlastne kde chcem a vytvoriť tú hru zase za 48 hodín, pošlem ju tam a bude to pecka. No tak ma napadlo, no, tak som tu v tej dodávke, tak budem programovať v dodávke a možno stihnem ako urobiť nejakú hru takto. Čo je nemožné, ako v dodávke sa programovať nedá, to je, to je peklo. Takže nič som nevytvoril, ale mal som nápad konkrétny, ako, ako vyrobím nejakú hru na iPhone. A tak keď som sa pom vlastne dostal domov, tak som si no tak asi to dokončím, aj keď je to už mimo toho Game Jamu. A vznikla z toho hra, ktorá sa volala Escapology. Vznikala zase pár dní v podstate, pretože ten nápad bol extrémne jednoduchý, ale zase bola trošku nejakým spôsobom inovatívna. Človek tam v podstate posúval celú plochu, bolo to pre iPhone, čiže swipeoval a posúval celú plochu a všetky objekty, ktoré na tej ploche boli, sa posúvali s tou plochou, až na niektoré, ktoré boli akože fixné. A tým pádom sa cieľom bolo dostať nejaké guličky na nejaké miesta. Z tohto jednoduchého konceptu vznikli ako veľmi pekné puzzle. Mal som z toho veľkú radosť. Dali sme to na App Store. Myslím, že za dolár sa to zase v tej hry stali dolár, tak sme to tam dali. Nebola to žiadna ako veľká sláva, pretože žiadne veľké promo sa nestalo. Ale v tej dobe všetky aj takí operátori a začali riešiť, že akože existujú nejaké iPhoneové veci a, a, takto, tak nás zoslovili ľudia z Vodafonu, že či by sme to nechceli dať vlastne do nejakého ich bundlu, čo nakoniec dopadlo. Ehm, Vyletelo to zase na nejakú prvú priečku v Českom App Store, ale to už nás vlastne príliš nezajímalo, pretože oni to tam dali zadarmo a my sme z toho mali nejakú jednorázovú plácu. Po Escapology potom zase bežal ďalší Ludum Dare, ten, alebo Ludum Dare, ono to, tá výslovnosť je taká ako to je po latinsky a myslím, že sa to má čítať dare, ale niektorí ľudia to čítajú ako anglicky, ako dare, ale je to ľudom dare. Ten bežal, ten game jam, myslím, že trikrát do roka vtedy, takže samozrejme som si povedal, no tak teraz už nie som v dodávke, môžem sa, tomu, sú, sú, môžem sa na to sústrediť, tak to skúsim, pôjdem do toho. Vznikla hra Time Shifter, ktorá skončila na druhom mieste, čo bolo fakt super, pretože tam sa ako prihlasili tisíce ľudí a vtedy som začal mať také sebavedomie, že mm, môžem robiť ako tie game jamové hry a bude to zaujímavé. A ešte ale predtým asi vznikla ešte jedna hra, to som asi teraz doplietol. Pretože mám pocit, že Time Shifter je v Unity a ja som na Unity musel prejsť ešte predtým, pretože Time Shifter bola už normálne first person puzzle hra, trošku ako komplikovanejšieho rázu. A ja som ešte predtým musel vytvoriť Chamelon Run prototyp. A Chameleon Run je hra, ktorá neskôr bola úspešná, k tomu sa určite dostaneme, ale vznikla práve tiež na Game Jame, ale vznikla takým ako zvláštnym spôsobom, že ja som vtedy e, išiel s mojím psom e, vonku na kolobežke, nechal som sa ťahať, mi to prišlo ako strašná pecka, toho psa to strašne bavilo, ale akurát mi počas tej jazdy sadla na ruku osa a ja som sa nejako zlakol, alebo čo, tak som trhol tým, e, tými riaditkami a spadol som tak blbo, že som si zlomil ľavú ruku ale nie nejak ako dramaticky, len samozrejme ide, išla do, e, do sádry a ja som vlastne z ľavou rukou nemohol nič robiť mesiac. A práve vtedy bežal ďalší ten ľudom dáre. Ja si no tak ľavá ruka zlomená, ale chcem robiť ten game jam, tak mám len tú pravú. Našťastie téma toho game jamu bola minimalizmus, čo sa úplne ako hodilo do toho, tak si minimalizmus to nikoho nebude vlastne trápiť, že to bude fakt minimalistické, tak to možno tou pravou rukou za tých 48 hodín zvládnem. A napadla ma hra, jednoduchý auto, Autorunner platformer, kde kostička ide stále doprava, jedno tlačítko je na výskok, čiže preskakovali sa nejaké prekážky alebo diery. A druhé tlačítko bude na zmenu farby a tá kostička stále musí bežať vlastne po tej istej farbe. Keď dopadne na inú farbu, tak zomrie. Mi prišlo, že to je super jednoduchý minimalistický koncept, vyrobím to, dám to tam a bude to super. Poslal som to tam, skončilo to, neviem, možno do 20. miesta, žiadna extrémna hitparáda, ale ten koncept sa mi páčil, som si vrál, niekedy sa k tomu vrátim. No a medzi tým ešte prešlo kopec veci, ale potom som sa k tomu vrátil, k tomu sa určite ešte dostaneme. Po týchto game jamoch všetkých a už začína v nejakých skúsenostiach s tým, ako sa vlastne vydávajú aplikácie alebo hry na App Store, som sa rozhodol, že oslovím vláda, s ktorým sme robili všetky tie veci na strednej a vysokej škole, že či by sme ako nezalužili nejaké štúdio a nezačali robiť niečo spolu. Pretože on v tej dobe normálne ako rozumný človek si po vysokej škole našiel prácu, normálne chodil do zamestnania. Ja ako taký pankač som hral ešte stále s tou kapelou a myslel som si, že budem nejaký producent alebo čo. Samozrejme zarábalo mi to nejaké peniaze, takže nebol som v nejakej extrémnej núdzi, ale, ale hral som si toto asi kariéra nie ako na, na dlhé roky. Tak som začal experimentovať s nejakými novými prototypmi na hru. A oslovil som vláda, že či sa ako nechce na tú prácu vykašľať a nebude so, mnou ako nebude so mnou do extrémneho rizika, že budeme teraz pracovať na nejakej hre. No a začal vznikať projekt, ktorému sme dali názov Lumps. Physics-based puzzle hra, trošku vizuálne alebo, alebo koncepčne inšpirovaná Angry Birds. Čiže sú tam nejaké postavičky, sú tam nejaké hrady postavené alebo hrady konštrukcie postavené z fyzikálne aktívnych blokov. Ale v podstate to je to jediné, čo to má s Angry Birds spoločné. V skutočnosti je to oveľa komplexnejšia hra, tie postavičky sa dajú ovládať v podstate celú dobu, nie je to len nejaké ako pinknutie, ktoré ako pomletí a niečo sa stane. Nie je to, a tá postavička, dá sa s ňou lietať. Sú rôzne, ktoré majú zase rôzne efekty. A nie sú rôzne len v tom, že nejak ako vybuchujú. Sú... Hlavný ten koncept tej hry bol v tom, že zase tam boli nejaké príšery, podobne ako tie prasiatka v Angry Birds, ale v tom našom prípade to boli upíry. A tí nezomierali vtedy, keď na nich niečo spadlo, pretože upír je predsa nesmrteľný, ale jediné, čo ich dokázalo zabiť, bolo svetlo. Čiže prvú vec, ktorú my sme naprogramovali, bol nejaký 2D engine, ktorý umožňoval mať realistické 2D osvetlenie. Vtedy nás trošku napadlo, že či by sme to nerobili náhodou v Unity, ale to sme strašne rýchlo zavrhli, pretože v Unity v tej dobe Nedokážem si predstaviť, že by to ako bežalo do zýchlo. Alebo že by sme ho dokázali ohnúť takým spôsobom, aby to bežalo do zýchlo. Teraz už by to bolo niečo iné, to by si šlo naprogramovať, ale vtedy sme to jednoducho nevedeli. E, malo to bežať na iPhone 3G, ktorý bol ako mnohonásobne pomalší, tam v podstate v Unity sekalo úplne všetko, úplne základné nejaké demo. Takže my sme si povedali, napíšeme to v čistom C, bude to extrémne optimalizované a bude to pecka. Takže sme začali písať vlastný engine, ja som napísal celý ten systém renderingu, ako sa renderujú tie svetla, Vlado rendering tých všetkých ostatných častí a teraz by som to ani nenazval, že to bol engine, pretože jednoducho sme programovali tú hru, vtedy sme vlastne ani nevedeli, čo to engine znamená, že to má ako podporovať nejaké ďalšie veci. Jednoducho sme to písali v tom C++, ale vznikla hra, ktorá bola super optimalizovaná, a bežala v podstate úplne na hocičom. Teraz, podľa mňa, bežala na tom iPhone milión FPS, pretože, keby to dovolila tá obrazovka. A vyzeral veľmi zaujímav. Vyzerala ako fakt na tú dobu, nikto nemal ako dynamické osvetlenie 2D priestoru a, a reálne soft-shadows okolo všetkých objektov. No tak, tú hru sme robili ešte dlho, ale medzi tým, ako to u nás bývalo, sa stalo milión vecí. Loomis začali vlastne v roku 2012, a ja som ešte stále programoval nejaké aplikácie na zákazku. Pre, práve pre ten zoznam SK vznikol nejaký televízny program. Uh, a v jeden moment na App Store vyšla hra, ktorá sa volala Draw Something. A urobila strašný boom. Všetci to hrali. Ja neviem, Draw Something to je pecka, je to zaujímavý koncept. Ale my máme bližšie k tej hudbe, tak čo keby sme urobili Sing Something? Tak si rám, pecka, tak urobíme Sing Something. Vlado hneď nadšený, že jasne ideme do toho, bude nám to trvať týždeň, to nebude ako veľká vec. My sme samozrejme nič nevedeli o free-to-play hrách, ale tak sme si povedali, že tak asi to nebude ťažké. Tak sme sa ešte s jedným kamarátom prihlásili do nejakého startup, akože game jamu, ale to bolo to pre aplikácie, čiže nejaký hackathon to bol. Tak sme si tam sadli, dve noci sme programovali v kuse a mali sme hotový prototyp celej hry, čo je paráda. Našli sme človeka, ktorý napíše backend, ten ako tiež zbúchal asi za mesiac a mali sme v podstate hotovú hru, ktorú sme vydali ale moc sme o tom nevedeli, tak vyšla, vyšla hra. E, chvíľu bola zaujímavo úspešná, všetci o tom samozrejme napísali, pretože Draw Something ešte mal ten hype, Sing Something znie podobne, tak jasne, novinári sa toho chytili, ale my, ak sme netušili, ako monetizovať free-to-play hru, tak samozrejme, že veľmi rýchlo sme začali platiť viac za tie servere, ako nám prichádzalo peňazí od ľudí, takže sme to museli zatvoriť. Ale zaujímavá vec je, že... E, Prihlasili sme sa vtedy do nejakého, to bola ani neviem, či súťaž alebo čo, ale volalo sa to Startup Summit. Boli tam ako startupisti, ktorí ukazovali svoje startupy a potom sa hlasovalo, alebo odborná porota vyberala, kto, kto je ako najlepší startup. My sme ani nevedeli, čo to slovo startup vtedy znamená, ale prihlasili sme sa tam, že tam pôjdeme tam. Vlado tam strihol nejakú prezentáciu, kde hovoril o tom, že máme ten Think Something, teda je to strašná bomba. A skončila tá prezentácia tým, že Vlado spieval na pódiu, ja som tam hral na gitaru a Vlado fakt nevie spievať, <laughs> takže, takže to bolo, bolo to otrastné, ale, ale bola to taká ako stand-up comedy show a vyhrali sme ako najlepší startup, čo, bo, čo bolo ako extrémne ironické, pretože tam vtedy boli super veľké startupy, ktoré sa pom predali za obrovské peniaze a my tam s takou blbosťou, ktorú sme zbuchali za pár dní. No ale bola to sranda a e, nás to vtedy bavilo, jednoducho chceli sme robiť takéto veci. No a prebehli ešte ďalšie game jamy. E, prebehol ďalší global game jam, ktorý sa konal vždycky v lednu, každého roku. A tam sme museli ísť ako fyzicky. To sme si povedali, že tam budeme chodiť každý rok vždycky. Takže sme tam šli. A v nejakom úplne inom týme sme vyrobili hru, ktorá sa volala Oh My Heart. To bol Vladov nápad vtedy. Je to taká ja vlastne neviem, jak by som to popísal. Je to akčná hra, v ktorej človek sponuje bomby tým, že drží dlho prst na obrazovke. Ako nič podobné som asi dovtedy do určite nehral ani odvtedy nehral. Ale sú tam také príšerky po, po nejakej nádobe s kyselinou alebo čo to je. A v tej kyseline leží nejaká príšera. A tie príšerky, keď tam skočia, tak tú kyselinu vypijú a tým pádom tú príšeru zabijajú. Takže by sa, človek sa snaží ako pozabíja tie príšerky skôr, než vylezú na tú túto, tým, že tam hádže bomby. Ale hlavná devíza tej hry mala byť, že tam bude strašné množstvo krvi. Akože stovky tisíc partiklov červených krvi. Takže keď je tam ako neviem 50 -tých nepriateľov a my tam človek tam hodí 4 bomby, potom to tak vybuchne, že celý vlastne displej je úplne červený. A bola to pekná hra, samozrejme nič prevratné, monetizácia nula. Dali sme to na App Store, normálne sa to, ako, bolo to myslím vtedy aj zadarmo, že sme vôbec neriešili, aby, aby si to niekto Ale bolo to... Ale bola to pekná hra, e, veľmi zábavná, chvíľu ma to aj bavilo. E, v tej dobe sme ešte stále chodili vlastne na tie App Parade, ktoré, to bola tá súťaž tých aplikácií. Myslím si, že s, s touto hrou sme vyhrali, e, my sme vlastne v tej, v tej súťaži vyhrali asi 5 krát alebo 6 krát dokopy e, v priebehu neviem, 5-6 rokov skoro s každou aplikáciou skoro sme tam šli. Ono to bolo až pom trápne, pretože sme tam prišli z niečo, sme ukázali nejakú blbosť, neviem, aplikáciu pre sektor SK, čo, bol, čo je herný, herný web. To som len tak ako vyrobil im, pretože som ten web čítal, tak som si povedal, vy nemáte aplikáciu, ja vám to vyrobím, pretože viem robiť tie news aplikácie, tak som im to urobil zadarmo. Ani mi nedali žiadne API, nič, ako, tak som to nejako zbastil, ale tá aplikácia bola super, dlho ju všetci používali. A vyhrala ešte okrem toho túto súťaž aplikácie ako najlepšia aplikácia. Takže bolo, bolo, to skvelé. A to už prišiel pom rok 2013. Vyrilisovali sme teda Lums. Nebolo to úplne také jednoduché. My sme počas tých dvoch rokov toho vývoja striedavo strašne makali a robili iné veci. Ale ku koncu sme si povedali, že už to musíme dotiahnuť, nemôžeme to ako takto patlať dlho. Je to hra, ktorá je jasne definovaná, nie je to tak, že akože nevieme, čo robíme, vieme, čo robíme, potrebujeme urobiť levely a vydať to a vtedy Vlado býval s nejakými kamarátmi v Prahe a ja som býval v dome trošku od Prahy a zistili sme, že potrebujeme byť spolu a fungovať ako nejakým normálnejším spôsobom, tak v podstate sa Vlado presťahoval k nám e, s mojou manželkou, som tam býval v tom, dobe, tak sa k nám presťahoval že akože sme tam robili také týždňovky. Fungovalo to tak, že my sme pracovali od, ja neviem, od 6. večera do 5. rána do 6. rána, čiže vlastne úplne noci sme išli. E, najväčší, najväčšia úloha bola, aby sme vstali predtým, než sa moja manželka zobudí, aby nás nezdrbala, že zase pracujeme celú noc. Takže takto sme fungovali. E, bolo to fakt ťažké a, a relatívne e, náročne na, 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 na psychiku, pretože v noci pracujete. Ako. Ne, nebolo to dobré, nikomu to úplne nedoporučujem, ale nejak sme tú hru dotiahli a bola hotová. No a teraz sme si povedali, no tak to je už je veľká hra, to není žiadna blbosť. Pracovali sme na tom dva roky, bolo tam, neviem, 60 levelov. E, bolo to urobené ako, myslím si, že veľmi pekne. A tak sme to sa rozhodli vydať, ale nevedeli sme nič moc o marketingu. S tým nám pomáhal jeden kamarát, ktorý síce vedel o marketingu hodne, ale nevedel o, o marketingu hier až tak veľa. Takže to bolo také ako veľmi kostrbaté. A vydali sme to a samozrejme Apple si to všimol trošku neskoro, takže urobil nejaký promotion, ale malý. My sme urobili veľmi malý promotion. Bol to totálny flop, predalo sa toho, neviem, niekoľko tisíc kusov. Vôbec to nezaplatilo ten vývoj, ktorý sme ako tomu, ten čas, ktorý sme tomu venovali. Takže veľká škoda, ale nezastavilo nás to. My sme si povedali, to je strašne dobrá skúsenosť. Vyhrali sme napríklad s tou hrou súť, nie, súťaž, ocenenie Česká hra roku, 2013, v nejakej kategórii, už si nepamätám v ktorej, umelecký prínos alebo niečo také. E, za čo sme boli samozrejme veľmi, veľmi vďační, pretože ja si stále myslím, že tá hra je vizuálne veľmi unikátna. Ja som do tej hry robil grafiku, ale mali sme ešte grafika. Ten, ten vlastne nadizajnoval všetky tie postavičky, urobil tam kopec ako takých tých základných vecí, ale my sme sa vtedy vlastne sme si uvedomili, že herný grafik to nie je len človek, ktorý ako nám nakreslí to, ako zahrabuje celá vyzerať. Ja som si to, to vtedy som si, si myslel, že herný grafik, ja mu poviem, že chcem takto, aby, že robíme takúto hru a to tam je a že on nám to všetko ako pripraví a že bude to úžasné. A našli sme vlastne e, vtedy človeka, ktorý bol na serveri Dribble, čo je taký server pre dizajnérov, bol na prvom mieste ako úplne najlepší dizajner. Tak som si povedal, tomu dáme nakresliť tie postavičky, bude to bomba. Nakreslil nám tie postavičky a ja som zistil, že to vôbec nedokážeme v tej hre použiť, že to jednoducho vôbec nejde, že to takto nefunguje. Pre... Najväčší problém bol samozrejme ten, že keďže sme tam mali to osvetlenie celé, tak tie obyčajné statické sprajty nešli tam, tam len tak vložiť, a, a, aby to fungovalo. Bolo tam treba venovať tomu strašne veľa práce, čiže vlastne všetko, čo on nakreslil, som ja potom prekresloval, robil nejaké úpravy k tomu, aby to fungovalo v tom engine. Niektoré veci sa museli úplne zahodiť bolo to také ako relatívne komplikované. No. Ale to bol môj taký prvý, moja taká prvá skúsenosť s tým, že eh, grafika, čo to znamená grafika v počítačovej hre? Že to nie je len tak, že teraz nejakého človeka nájdem, ktorý mi to celé vymyslí, ako to vyzerá, ale budem musieť ako tomu venovať aj ja, ja ako programátor nejaký, nejaké úsilie, aby som vedel, ako to tam bude fungovať v tej hre, pretože za mňa grafika, je taká súčasť hry, ktorá môže niekedy definovať aj ten game design. Niekedy vznikne vec a potom zrazu e, tá grafika ovplyvní celú tú hru takým spôsobom, že sa musí zmeniť aj nejaké gro toho game designu, pretože ináč by to nefungovalo. No. Potom release a Looms e, sme, sme, sa s Valdom zase tak ako keby rozišli. My, sme vždy, my sa vždy stretneme na projekte a potom každý robí nejaké iné veci sme sa akože rozlišli, ale nie v nejakom ako zlom, úplne len ako prirodzene, teraz nemáme na čom pracovať, tak teraz ako každý robí svoje veci. A ja som sa dostal k takej malej krabičke, ktorá sa volala, volala sa Leap Motion. A bolo, bola to vec, ktorá snímala pohyby prstov. Prišlo mi to ako super. Ja miloval som vtedy ako nové technológie. Hneď, nie som si povedal, s tým musím niečo urobiť, niečo tam vyskúšam. A prvá vec, ktorá ma samozrejme napadla, je tá stará aplikácia na iPad Midnight HD, že ju ako na to portnem a bude človek ako ovládať tie partikle prstami. A vznikla aplikácia Midnight Leap, ktorá bola na ten Leap Motion vydaná. A bola zaujímavá. Ako, normálne to ako zarobilo nejaké rozumné peniaze zase pretože to vzniklo v relatívne dobrý čas, že vtedy ten Libmotion začal bežať, on pom- neviem, či teraz nie je úplne mŕtvy, či to nejako zaujíma, ale bolo to práve na tom začiatku, kedy bežali ešte tie hociaké aplikácie a toto bolo niečo, čo tam fungovalo. Tak to som vydal a, a, a bolo to fajn. Ale chcel som sa vlastne vrátiť k tomu, aby som mohol robiť ďalšie hry a počas jedného Game Jamu, zase Ludum Dare, vznikla hra, ktorá niesla názov. No už si ani nepamätám, jak som ju vlastne nazval na tom Game jam -e, ale neskôr som ju prerobil a vydal na iOS a volala sa Trept stromA. troma P. E, vôbec som ju nemarketoval, úplne straš, strašidelne všetko tam bolo vlastne. Jedna, jediná zaujímavosť, ktorá na tej hre je, že e, na konci, keď človek prejde, tak je tam video, v ktorom je celý zdroj z tej hry. <laughs> Čo je len taká ako srandička, ktorú som chcel. Tá hra jednoducho už nie je vôbec nikde dostupná. Pretože som si povedal, že ten nápad, ktorý v tej hre bol, a to je nejaká automatizácia, je to niečo podobné, ako, ako robia, robili ľudia zo Zachtronics. Čiže sú tam nejaké, nejaký herný plán, kde sa nastavia nejaké pravidla a potom sa tam niečo deje automaticky, keď sa stlačí play. Taká programátorská hra v podstate. A mne ten koncept, koncept prišiel veľmi zaujímavý a chcel som ho vlastne predať viac. A toto bola len hra na iPad ktorú si samozrejme nikto nestiahol a ja, a ja som si len. no tak to dáme na iPhone, pretože tam je väčšie to, to publikum a urobím to tak, aby sa to tým ľuďom viac páčilo. Takže celo, zmenil som úplne celú grafiku, vykuchal som tie najlepšie veci z toho, upravil som ovládanie a vznikla hra s názvom Perfect Paths, trvalo to asi 3 mesiace, kým som ju vyrobil. No a tu som zase vydal, ale s tým, že... Už som trošku ako na Twitteri robil nejaký pseudomarketing, by sa dalo povedať. A Apple si to všimol a zaradil to práve do nejakých, už neviem, App of the day, to asi nebolo, ale bolo tam nejaký jednoduchý promotion a predávalo sa to relatívne dobre, super. Dokonca sa to dostalo na, vtedy bola taká akcia v Kanade, že v Starbucks sa dávali také kartičky ako, ako kódy na hry. Takže sa to dostalo do takejto, do takejto, akcie, čiže všade v Kanade, v Starbucksoch bola tá moja hra vlastne na takej kartiče a človek si to mohol pomako stiahnuť. Čo je trošku úsmevné, pretože e, viem si predstaviť, že do Starbucksu chodí ako široké spektrum ľudí a toto je fakt extrémne hardcore puzzle hra, kde normálny človek ako neprejde už 10. level a sú tam levely, ktoré som ani ja neprešiel, pretože ich vytvorili ľudia z komunity a ja som doteraz schopný ich prejsť. Takže tá hra bola super, bol som si strašne spokojný na to, že vlastne trvala 3 mesiace. Určite sa zaplatila a bola to, bolo to super skúsenosť. Som si povedal, že okay, takéto malé puzzle hry môžu fungovať, keď sa urobia nejaké veci dobré okolo toho. Ale v ten moment sa stala zaujímavá vec, že niekto vyhrabal moje zdrojové kódy od hry Chameleon Run, ktorú som urobil v tom ľudum, na tom Ludum dáre pred niekoľkými rokmi a rozhodol sa, že to teda vydá, že to ako skompiluje na iOS a vydá to. A tak ja som si čítal nejaké fórum, kde sa hovorilo o nových hrách na iOS a tam pozerám sa na to, že však, však to je moja hra, ale s nejakými ako fakt divnými farbami. to, to nie je možné, že... ale tak okay, ten koncept je tak jednoduchý, skáče tam nejaká postaviť, nejaký, nejaký, štvorček a mení sa farba, tak teoreticky ako je veľká šanca, že na to príde ako niekto ďalší. Ale potom, keď som videl ten gameplay, si hovorím, no ale to je určite moja hra, pretože ja som tam písal nejakú custom fyziku. Vedel som vlastne, jak tá, ten, štvorček letí po nejakej krivke a úplne som to z toho cítil, že to je úplne to, to isté. Som vedel, že to sú jednoducho moje zdrojáky, ktoré boli určite verejne k dispozícii, takže sa to mohlo stať. Tak som na tom fóre tomu človeku rovno napísal, že mu, no ale prepáč, ale ty si ako tú hru ukradol. On strašne zatlkal, tak som mu napísal, že, ja akože, že, to budem riešiť nejak právne a to a Tak nakoniec vycúval, povedal, dobre, dobre, vypínam to, zmazal to z toho App Store. -u. Ale mňa to nejakým spôsobom nakoplo, že keď niekomu, je vlastne, niekomu príde zaujímavé to skopírovať celú tú hru a vydávať ju, a dokonca tam boli ako už pozitívne ohlasy, recenzie tam boli, no tak to predsa môžem predávať ja a bude to ešte lepšie. Tak som sa rozhodol, že ten Chameleon Run teda prerobím do plnohodnotnej hry, nebude tam nejaká kostička, alebo bude tam nejaká postavička, bude to ako zaujímavé. A tak som tomu venoval nejaký čas. Som si povedal, OK, toto je môj teraz hlavný projekt, uh, urobím túto hru, budem tomu venovať fakt ten čas a bude to, bude to ako kvalitná vec. Tak som sa do toho pustil, uh, v podstate úplne sám. Povedal som si, že OK, teraz môžem urobiť ten projekt uh, bez, bez nikoho. Tak som tam urobil celú grafiku, urobil som tam celú hudbu, zvuky, všetko. Uh, ale povedal som si, že keď som úplne sám, tak sa mi nechce riešiť ten, to, ten samotný release, pretože keď, keď je tam viac ľudí, tak niekto môže sa starať o tie sociálne siete, trošku to promovať, ale keď je človek sám, tak je to fakt ako voprus. A povedal som si, OK, už sme mali milión failov, uh, skúsme nájsť teraz publishera. Len tak zo srandy, že čo to, čo to vlastne znamená. A tak som oslovil jedného publishera, ktorého som poznal cez pár známych z Twittera, ktorí vydávali cez neho nejaké hry, vlastne také indie, indie, veci, ktoré boli... Vlastne vtedy mi ten publisher prišiel, že presne vydáva tie veci, ktoré ja mám rád, ktoré hrám a tí ľudia, ktorí to cez nich vychádzajú, takže sú to vlastne skoro kamaráti, ale takí Twitteroví kamaráti. Tak som ich oslovil cez práve jedného toho známeho na Twitteri. Im sa to strašne páčilo, brali, že je to super, že jednoznačne ideme do toho, že len sa dohodneme na podmienkach. Dohodli sme sa, myslím, a teraz si už ani nepamätám, 80-20 alebo niečo také, 80% pre mňa 20% pre nich. Ale ja som vtedy vlastne neveril, že tie hry sa ako môžu moc predávať. A oni povedali, že mi dajú prvých 50 tisíc dolárov, že prvých 50 tisíc dolárov bude 80-20 a potom sa to nejak zmení. Si ťa, paráda, tak necháme to 80-20-50 tisíc dolárov, to sa v živote ani 50 tisíc dolárov nezarobí, alebo keď áno, tak budem ako spokojný. Pracoval som na tom fakt ako relatívne krátko, tak to bude bomba. No a oni, oni tú hru zobrali na GDC, to neviem, ktorý mohol byť rok 2015. A ukázali to priamo Apple, ktorému sa to vtedy ako strašne zapáčilo. Takže keď tá hra vyšla v ten moment, tak uh, Apple mu jej dal to najväčšie promo, ktoré vtedy mohol dať a to bolo, myslím, že Apple of the day, alebo game of, nie, Apple of the week dokonca. Čiže celý týždeň tam úplne najväčší banner všade vlastne svietil, Chameleon Run čo znamenalo, že tých 50 tisíc dolárov sa zaplatilo asi za dva dní. Čo, čo som potom ako <laughs> kvôli tomu pomeru, ktorý sme sa potom dohodli, ktorý ako sa zmenil z 80 na 20, myslím, že na 65, 35 alebo niečo také. Takže to nebolo už také ideálne, ale stále to ako bolo pekné. Ja som si hovoril, skvelé konečne e, produkt, ktorý dokáže teoreticky nakopnúť nejakú firmu, keby sme chceli teda ako niečo rozbehnúť. Že nebudeme úplne finančne ako stále na dne. Pretože dovte, dovtedy vlastne e, Vlado ani neviem, aké príjmy mal. On tiež robil len nejaké ako aplikácie sem tam hore dole. Ja som mal tých príjmov ako tiež málo z tých ako blbostí okolo. No. Ale čo sa ešte po tak tá, tá hra vlastne vyšla a hneď na to mala byť konferencia WWDC, čo je taká developerská konferencia Apple v San Francisku, ktorej súčasťou je aj vyhlasovanie cien Apple Design Award, a mne, sa, mne niekto zavolal z že či by som tam ako neprišiel. Neviem, tak. Ale nie, ako na, nie, nie pre cenu, ale že či by som tam ako neprišiel. Neviem, tak. Ja nemôžem len tak ako chodiť do San Francisca hore dole sa, sa pozrieť, že či náhodou niečo nevyhrám. ale mali by ste tam ako prísť. no tak. Dobre, ale v ten moment ešte vlastne ani neprišla prvá tá platba z chamelého ránu, takže ja som nemal ani na letenku, ja som to nemohol ísť. Tak som práve zavolal tomu publisherovi, či by mi ako neposlali nejakú zálohu, aby som mohol teda letieť do San Francisca sa pozrieť, že či náhodou som nevyhral. Nechápem, prečo to tak robili, ale bolo to fakt zvláštne. Tak on mi teda povedal, že dobre. Poslali mi nejaké peniaze a s manželkou sme tam leteli. No a, samozrejme, ne, nevolali by ma tam len tak zo srandy, tak nakoniec som teda ocenenie Apple Design Award získal. Zo San Franciska sme sa vrátili domov a bol som vlastne super nadšený, pretože ne, nechcem povedať, že to bol jeden z mojich ako životných cieľov, ale vral som si, že je fajn vyhrať takúto ako super cenu, ktorá práve od Apple, pretože ja som vtedy bol veľmi veľký fanušik Apple z hľadiska toho, aký dizajn robia, aké produkty robia. Vtedy to ešte nebolo také bežné a mal som pocit, že Apple je jeden z takých ako priekopníkov tej takej extrémnej dokonalosti a kvality. Potom, ako vyšiel Chameleon na iOS, tak nejaký čas potom ma vlast oslovil Vladov brat, Peťo Hrinčar, ktorý, ktorý mi ponúkol, že by to mohol asi portu nejak na Switch. A tak sme sa ešte dohodli s Lukášom Macurom zo Cinemaxu a oni dvaja to nejak, nejak dali dokopy a teda Chameleon raz vyšiel aj na Steame. Čo ja som ale nejakým spôsobom v podstate vtedy už nemal čas kontrolovať a, a dokonca som to odignoroval do takej miery, že som na to úplne zabudol, že to na tom Steame je. No. A pár mesiacov na to som si kúpil prvý headset. Relatívne, ako, relatívne skoro. Medzi tým som robil nejaké experimenty, začal som ako sa venovať zase... E, ja vždycky potom vlastne ako skončí jedna hra tak mám pocit, že by som mal robiť niečo nové, tak vymýšľam, čo by sa malo robiť ďalej, tak robím nejaké prototypy, experimenty, tie game jammy a takto. Ale medzi tým koncom, vlastne vydaním Chameleon uh, Rana a tým prvým headsetom bolo relatívne málo času, čo som zistil dnes, keď som, sa, som si pri, prichystal nejaké podklady pre tento rozhovor. Až ma to prekvapilo, lebo som mal pocit, že tam sa dialo veľa vecí. Ale nie. Jednoducho, prišiel mi prvý headset uh, HTC Vive, niekedy v septembri alebo v auguste v tom roku vlastne, keď vznikol Chameleon Run alebo bol vydaný Chameleon Run a prišlo to ocenenie podizajnovať. A vlastne v momente hneď, keď som dostal ten headset e, do ruky, tešil som sa na to, že si zahrám nejaké e, rytmické hry vo VR, pretože ako hudobník som mal pocit, že to je, to je paráda, budem cítiť tú hudbu, bude to strašne super a ešte sa človek pri tom hýbe. Celú, celú dobu som vtedy sedel za počítačom 5 rokov v kuse, tak som mal pocit, že nebolo by odvestiť začať sa venovať aj trochu aj svojmu telu. No a strašne ma to sklamalo, pretože vtedy bolo na tom, vlastne to bolo na Steam ešte vtedy všetky tieto hry bežali a bolo ich málo a boli urobené presne tak ako na začiatku na tom iPhone. Že to robili ako nejakí individuári, jednotlivosti, grafika bola otrasná. Tá, ten gameplay bol častokrát taký ako kostrbatý jednoducho bolo vidno, že to ešte začína že tam ešte nenabehli tie veľké firmy, ktoré vedia robiť ten, tú kvalitu e, tak som si povedal dobre, tak možno, že je dobrý čas mohol by som sa ja pustiť do nejakej rytmickej hry vo VR prečo nie a tak veľmi rýchlo vlastne po nejakom experimentovaní som prišiel k tomu, že najlepšia vec, ktorú v tom VR môže človek rytmicky cítiť nie je žiadne bubnovanie, pretože tam není ten feedback od toho, že sa niečo dotkol, alebo nejaké boxovanie, pretože keď ako nastavím ten, e, tú ruku, a tak tá vec vždycky doletí na, na, to miesto. Tak som si povedal, musí tam byť niečo ďalšie a to niečo ďalšie bolo sekanie mečom. Pretože keď len držím meč a niečo ako tam priletí, tak sa to síce rozsekne, ale môžem tam tomu dať menšie skóre alebo takéto veci. Alebo môžem nejak donútiť toho hráča, aby niečo robil. Tak mi prišlo, že to rozseknutie tým mečom bude super. A veľmi rýchlo vznikol prototyp, kde asi, asi, za 5 hodín som to tam nejak zbuchal, kde lietali na mňa nejaké krychličky a, a, tým mečom to šlo ako rozsekávať. A mal som z toho skvelý pocit. To bola to úplná hlúposť. Samozrejme, že tam nebola žiadna hudba, nebolo tam nič, len tam tie krychličky ako takto vyskakovali zo zeme. A ja som ich v tom najvyššom bode rozsekával tým mečom. Asi to je bomba. To je strašne zábavné už teraz a ešte pri tom tam nie je žiadna hra tak zase som oslovil Vlada a vraj mu Vlado, tak musí mi pomôcť, musíme sa pustiť do ďalšej hry, nebudem to teraz robiť sám. Prišiel som za ním s tým, že potrebujem urobiť nejaký editor, aby sme mohli robiť nejaké levely, ale zo začiatku, aby sme si to ešte verifikovali, že to naozaj bude fungovať na nejakú hudbu, tak sme nechceli do toho investovať príliš veľa času, tak som ho poprosil, či by naprogramoval vlastne MIDI importer. MIDI je formát, ktorý sa používa na hudbu a každý vlastne program, v ktorom sa hudba vytvára, vie MIDI exportovať. Čiže ja som vtedy v softveri, ktorý sa volal Logic, to je od Apple nejaký softver na robenie hudby, som vlastne ukladal notičky a podľa toho, kde som ich poukladal, tak sa zobrazovali tie kocky už vlastne v tej bicebre mriežke. Bolo to extrémne zložité, pretože Myslím, že hlasitosť určovala, ktorým smerom je tá kocka natočená. Čiže keď to bolo 50, tak šlo do doprava, keď to bolo 75, tak to šlo šikmo hore. Jednoducho, keď to človek otvoril v tom softveri, tak vôbec nemal šajnu, ktorý, jaký je to level. Takže to sme veľmi rýchlo zavrhli, že akože v tom teda levely robiť nebudeme, ale takto to tak bolo na začiatku. A hodili sme tam prvú pesničku. E, bola to pesnička od Pendulum, volala sa Watercolor to bola úplne prvá pesnička, ktorú sme mali v e, Beat Samozrejme neoficiálne, to sme mali len my ako interne, ako aby sme vyskúšali, že či tam funguje nejaká vec. Tá, pesnička je relatívne taká ako monotónna, že sa tam stále niečo opakuje. Takže ten level bol veľmi primitívny, ale dokázali sme už teda ako to ukázať pár ľuďom a pýtať sa ich, ako sa pri tom cítia. E, myslím, jeden z prvých ľudí, ktorý Beat Saber vôbec hral na nejakej verejnej akcii bol Indra Skeldal. Takže e, mám vlastne také ešte video, kde on takto beží a seká tými mečami úplne nejak ako, alebo dokonca ich drží, lebo vtedy ešte sme nemali nejaký detektor na to, že či vlastne s nimi seká. Bolo to veľmi štipné, ale je to jeden z prvých ľudí, ktorý to hral, čo, čo bolo skvelé. No a potom, pracovali sme na tom asi pol roka, rok, e, sme Začali riešiť teda, čo s hudbou a pôvodný plán bol ako jasný, ja tam urobím celý soundtrack, prečo nie. Však e, robil som hudbu do iných hier. Je to som možno aj zabudol povedať. Predtým jedna, robil som aj nejaké zákazkové skladby do rôznych slovenských hier. Jedna sa volala Tunnelers, čo bol taký e, remake toho starého Tunnelers, kde človek chodí s tankami a, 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 a strieľa po sebe. Tak do toho som robil normálne celý soundtrack. Takže som si povedal, že pre Beat by som mohol robiť vlastne znova celý soundtrack a potom sa časom uvidí. Ale videl som, že vlastne je na tom relatívne dosť práce aj po tej programátorskej stránke, aj tej grafickej. A že by to chcelo možno posunúť na iný level v zmysle nájsť niekoho, kto je fakt ako na to expert alebo ešte lepší. A nejak som sa dostal k Gerdovi Bekovi, ktorý v tej dobe akurát urobil nejaké, e, nejak, nejakú hudbu do nejakých trailerov na Overwatch alebo niečo také. Jednoducho som ho zaznamenal, že tu existuje. Do vtedy som ho jenom v živote nepočul. A tak som sa mu chcel ozvať. Ale v ten moment, asi deň predtým, než som sa mu chcel ozvať, sme ešte pustili trailer na Beat Saber, alebo to bol taký teaser, ešte s mojou pesničkou na, do takej facebookovej skupiny, kde sú herní vývojári. A tam si to Jarda pozrel. A že to je pecká až na tú hudbu. <laughs> čo, čo, ale samozrejme tá hudba... E, e, ja som tam, to, to, bolo urobené asi za 5 minút, kde som zobral nejaké ako efekty výbuchov a, a 4 akódy som pustil k sebe, čiže absolútne že, žiadna super invencia, len som chcel, aby tam bolo vidno, ako čo je. No a on, sa, roz, on vtedy mi, sa mi ozval, že či by sme ako nemohli niečo robiť spolu, ja hovorím, super, ja som sa ti chcel vlastne tiež ozvať, takže sme sa ako spoznali, prišiel do Prahy, on vtedy, myslím, bol v San Francisku celú dobu, takže prišiel do Prahy. Prešli sme si nejaké veci a povedali sme si, OK, tak ty urobíš k nám do toho hudbu za nejaký podiel na zisku a bude to super. A dobre, tak sme sa dohodli, peniaze sme mu dopredu dávať nechceli, pretože sme vôbec netušili, či to niečo zarobí, ani sme ich vlastne príliš nemali, nebolo to také, že akože by sme si to jeho mohli ako dovoliť úplne v tej chvíli, pretože keďže robil pre Overwatch, tak a to nejaký indie chalani, tak ako trošku nepomer tak sme povedali, že mu dáme nejaké percentá a že, že, že to bude hotové. No a on mi teda začal posielať nejaké pesničky. Jednu z tých pesničiek som zobral a volala sa 100 Dollar Bills a urobil som krátke video, urobil som ten level na to, urobil som krátke video, malo asi 20 sekúnd, tak som to hodil na, na Twitter. A úplne vtedy ako ten Twitter explodoval pre mňa, ja som tam mal vtedy možno tisíc followerov, ale ten post samotný mal za hodinu asi 1500 lajkov a doteraz tam je asi 2 milióny zobrazení, som sa na to pozeral. Som tak, takže ten tweet úplne nás v tej chvíli v podstate z nuly vy, vyliezol vy, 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 vy až do vesmíru. Jeden úplne obyčajný takýto tweet. Ešte sme vtedy nemali ani Steam page, čiže žiadne výžly, s myslím, že sme neriešili, ale tak Vedeli sme, že je tam nejaký potenciál, z čoho sme boli nadšení. Ale ešte, ešte som možno predbehol jednu vec, že mi počas toho vývoja, toho Beat Sabera, sa zase stalo to, čo sa stáva nám vždycky, že sme odbehli k niečomu inému. A to sa stalo ešte rok predtým vlastne, ako, ako vyšiel tento virálny tweet. Tak bol zase Global Game Jam, kde sme si povedali, že budeme chodiť každý rok. A tak sme tam zase šli, aj keď Beat Saber vlastne bol stále vo vývoji, tak sme šli na Global Game Jam zase v inom týme, ani vlastne neviem, kto tam bol, ale vždycky tam bol Vlado a ja, ale tie ostatní ľudia sa stále menili. A vyrobili sme takú malú hríčku, ktorá sa volala Splashy Bunnies, ktorá bola o takom zajačikovi, ktorý stojí na plošinke a nesmie z nej spadnúť, úplne ako primitívna blbosť. Ale nám to prišlo tak extrémne zaujímavé, že sme vtedy si povedali, že kašleme na bicejber, však toto je ešte lepšie, že to, to, budeme robiť toto. Tak sme sa do toho pustili, normálne sme začali vývoj, tri mesiace sme na tom asi pracovali, do, došlo to k nejakej verzii, kde už boli levely, bolo to nejak pekne urobené, grafika bola super. A potom sme niekde ten Saber zase šli ukázať, pretože nás niekto zavolal, že však poďte ukázať Saber VR, no dobre, dobre, tak ono sa to dá hrať, tak vám to ukážeme. A tam to bola nejaká akcia v Prahe v Microsofte, kde prišli nejakí ľudia a boli tam nejaké hry, ktoré sa tam ako hrali. Ale pri tom našom stánku normálne stála non-stop fronta, ktorý sa tí ľudia ako tam stále. No, asi by sme to mali dokončiť. Ten záujem je o tako to veľký, toto je len stále mobilná hra a tie mobilné hry už teraz ako smerujú úplne iným, iným smerom. Možno, že to neurobíme dobre. Poďme radšej dokončiť ten bicep. Takže vratili sme sa naspäť, ale to je taká malá odbočka. Po tom virálnom poste v lednu na tom Twitteri to začalo byť veľmi zaujímavé, pretože sa začali ozývať rôzni ľudia a už to vyzeralo tak, že ten, už to nebude ďalšia hra, ktorú len tak vydáme a nikto o tom nebude vedieť, pretože zanedbáme marketing. Tu sa zrazu ukazovalo, že ten marketing ako keby sa vytvára sám, že je tam taký záujem od tých od tých ľudí, že sa nám zrazu všetci ozývajú. Toto ešte posilila jedna vec a to boli naši kamaráti zo spoločnosti Liv. Oni začali vytvárať systém na, ako sa to volalo, mixed reality. Čiže vlastne človek vidí, člo, natočí sa video, v ktorom je vidno, že ten človek stojí vlastne v tom virtuálnom prostredí. Čiže nie je to len pohľad z prvej osoby, ale napríklad z tretej osoby, kde naozaj vidno celú postavu, ktorá drží tie naše meče a rozsekáva tie kocky. A oni sa ma v jeden moment opýtali, že či, že či môžu natočiť nejaké video, kde to, kde to, ako takto bude. No, my by sme ako potrebovali ako trošku riešiť, jak to urobiť a trošku to korigovať. Ale nakoniec som teda povedal, dobre, dobre, tak natočte to a bude to. No a oni natočili teda video, kde ich jedna zamestnankyňa vlastne hraje Beat Saber. Mala vtedy také oblečené, také super zvláštne šaty. Vyzeralo to tak ako, na dnešné pomery by som povedal, že také normálne VR video, ale v tej dobe vlastne to nerobil vôbec nikto ani už vôbec nie v takej kvalite. A rozsýkala tam tie kostičky a hraje jeden z tých našich levelov. A to urobilo extrémny boom. Ja viem, že v jeden deň sa na mňa vyskočilo to video niekde na Facebooku, pretože to začali preberať také tie kanály, ktoré preposielajú tie virálne videá. Pozerám na to a tam to bolo 40 miliónov zobrazení. Potom som videl ďalšie a jednoducho spočítali sme, že vtedy to mohlo mať asi 400 miliónov zobrazení ako obecne. Tak som si povedal, to je ako pecka, to jednoducho už bude fakt naozaj zaujímavé, keď to vyjde. A tak sme sa rozhodli, že pôjdeme na GDC do San Francisca, aby sme, neviem, naviazali nejaké kontakty, začali sa baviť s nejakými ľuďmi a takto. Vtedy sme vlastne nikoho nepoznali, takže to bolo také, že dobre, na poslednú chvíľu. Tak ja som si kúpil letenku, e, rozhodol som sa, že tam idem a, v, a všade som čítal, že keď sa ide na to GDC, tak to nie je, takže sa tam ide ako len tak. To musia byť dohodnuté meetingy jeden za druhým, pretože to je to, ako, čo sa tam bude robiť. Ale my sme samozrejme, to bolo týždeň asi predtým a my sme nemali ani jeden meeting dohodnutý, ale vrajem Vladovi, tak ty teraz týždeň mi budeš vymýšľať tie meetingy a dohadovať ich s tými ľuďmi. Takže ja som tam odletel a Vlado začal normálne obopisovať Microsoft, Facebook a všetky týmto a začali sme sa akoby aj normálne, Vďaka týmto vlastne videám všetci odpísali. Vladovi sa jednoducho podarilo robiť to, že som mal jeden, jedno stretnutie za druhým s tými najväčšími firmami a všade sme sa bavili o zaujímavých veciach o nejakých promotion a takto. To bolo ešte dokonca pred tým, no to bolo pred releaseom, samotným releaseom. Takže napríklad tam vznikla úplne zaujímavá spolupráca s Intelom, ktorý, ktorý povedal, že či by sme ako neprišli do Austrálie urobiť nejakú ako prezentáciu Bicebra, neviem na čo. Takže keď som sa aj ja vrátil z GDC, už sme mali naplánovaný release, že bude niekedy, to bolo v kvietnu? Jo, Myslím, že v A v ten deň teda Vlado a ešte Peťo, jeho brat, ktorý už pracoval v tej dobe pred Beatsaber, mali letieť do, do Sydney, do Austrálie a niečo tam s Intelom, ako prezentovať Saber, neviem. No to bolo ináč, tiež veľmi vtipné, pretože oni im tam dali ten jeden taký ten mikropočítač nejakej Nuky, či ako sa to volá. Nie, Nuky, to sú tie zámky. Jednoducho nejaký ten super malý počítač, že povedali im, že na to majú ako ten VCB rozbehať, čo samozrejme v tej dobe vôbec nešlo. Ale, ale to je taká odbočka. Ale zaujímavá vec je, že oni teda odleteli, boli v lietadle a na mňa ostalo to, aby som tú samotnú hru vydal na Steam. Ale to pôvodne nebol ako plán. Ja som ten Steam vlastne nikdy nevidel, vôbec som nevedel, ako to tam funguje, to všetko mal riešiť Vlado. Takže on mi dal úplne jasné inštrukcie. Tu klikne na toto tlačítko, pom tu a tu. Ale ani Vlado vlastne nikdy ne, ne, nerilisoval žiadnu hru na Steam, takže on, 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 to prečítal z nejakých návodov a, a dal mi inštrukcie. Tak ja som si povedal, dobre, tak ako trikrát kliknúť, viem, to nie som úplný blbec. Tak som to tam ako naklikal, ale my sme mali vysť v, v, early accesse, v predbežnom prístupe. No, takže som to tam ako naklikal, napísal mi, hra je vydaná alebo niečo také. Dobre, super, zvládol som to. Ale nič sa nedialo, na tým to furt nebolo. Myslím, že by bola taká ako veľká latencia, už som ako čakal na Twitteri úplne tí ľudia, všetci ako čakali na tú minútu, kedy to ako tam spustím, pretože to bolo jasne povedané, v ktorú hodinu to bude. Tak a nič sa nedialo, ja úplne som už začal panikáriť, tak píšem, že čo to je do keľu. Tak som si všimol, že tam je ešte niečo napísané, že release from early access. A v tej dobe som to nejaká, som si to ako zle prečítal alebo čo. Tak som asi na to neklikol, tak znova, tak som to odklikol a napísalo mi zase, že hra bola release z predbežného prístupu. Že, sakra, to je ako prúser, tak, nemôže to byť ako, takže ona tá hra bola v tom predbežnom prístupe asi minútu alebo dve, čo je podľa mňa najkračší early access v histórii. Našťastie, e, napísal som Vladovi a Vladovi, že to je strašne veľký problém, pretože tá hra v tej dobe mala 10 pesničiek, to nemohol byť ako full release, to bol ako strašne krátky e, obsah, to, to by všetci nás ako poslali e, e, kade ľahšie. Ale našťastie, Vladovi sa z lietadla podarilo napísať niekomu z Valve, že teda ako som to jak a normálne tí ľudia z Valve, to sti, oni to asi tiež sledovali, lebo neviem si to predstaviť, ak je to možné, ale normálne to asi za minútu zase vrátili na, do Early ak sa so ako späť. Takže veľká záchrana a vrátili sme sa normálne do early accessu. No a potom už ten release bol pekný. Hra sa vlastne hneď dostala na prvú priečku na Steam. Myslím, že v prvý deň normálne vyletela na Top One alebo niečo také. Čo bolo úžasné, pretože to bola VR hra a vtedy normálne tam boli normálne hry, ktorým konkurovala. Čiže oveľa väčšiemu eh, hernému eh, spektru, pretože všetci písičkari, to je oveľa viac ako tý, vtedy headset malo dokopy možno milión, dva ľudí, hej, strašne málo. No a recenzie, bol, recenzie boli superkladné, čo, čomu sa ja trošku aj divím, pretože, ako hovorím, bolo tam len tých 10 pesničiek, čiže ten obsah bol ako extrémne maličký. Ale v prvých tých týždňoch sa dokonca Beat dostal medzi najlepšie hodnotené hry na Steamu absolútne, čiže úplne najlepšie hodnotená hra na svete zo všetkých. Čo potom ako samozrejme kleslo, pretože udržať to ako toľko rokov je strašne ťažké. Ale chvíľu to tam bolo a bol som z toho veľmi spokojný. Ono, ten e, najzajímavejšia vec, čo sa stala vlastne po release, ako odhliadnem od toho, čo sme robili my, je to, čo sa stalo s komunitou. Oni vlastne hneď ak zistili, že tá hra je super, hraje sa skvele, ale nemá custom pesničky, tak si povedali, no tak ale to je ako veľký problém. Tak sa Tí, tí programátori dali nejak do, dohromady a normálne za týždeň vyrobili vlastný editor, v ktorom začali robiť vlastné pesničky, ktoré zmodovali a do, dostali to do hry. A tá komunita v jeden moment bola obrovská. O, neviem, neviem, jak, jak je na tom úplne teraz, ale pamätám si, že e, vtedy začínala nejak Discord, alebo už trošku ako bol rozšírený a že náš Discord ako ofici neoficiálny tej moderskej komunity bol snáď tretí najväčší Discord ako ob zo všetkých Discordových kanálov na celom Discorde, že tam bol neviem World of Warcraft a potom boli my alebo niečo také alebo League of Legends ako to bolo úplne, že si že to je úplne malá hra, ktorá teraz ako lenže oni, keďže to museli všetci modovať aby urobili tieto veci, ktoré chceli, tak sa tam ako nahromadili. Čo... No ale s, s tými modermi samozrejme nie je všetko len rúžové, pretože modely samozrejme v tomto prípade robia hlavne to, čo my robiť nemôžeme, a to je dostávať do hry ilegálnu hudbu. Hej. Naša prvá predstavova bola, ja dám robiť 10 pesničiek a my budeme vymýšľať, čo budeme robiť ďalej. A prvé, čo nás samozrejme napadlo, bolo, že nejakým spôsobom tam dostaneme legálne hudbu z nejakej streamovacej platformy, napríklad z YouTube to urobil jedna taká hra pred nami, že vlastne sa otvorilo YouTube video a vygeneroval sa level do toho. Ale my sme od začiatku iný boli na tom, že všetky levely budú urobené ručne, aby bol ten pocit z toho oveľa iný. My sme, aj všetci ľudia, čo vlastne u nás robia, levely sú hudobníci. Takže to nie je ako nejaký... Ten pocit je vždy, ako keby človek hral nejaký hudobný nástroj, aspoň trošku. Takže toto sme nemohli urobiť. Ináč to sa nakoniec ukázalo aj tiež ako nelegálna vec a myslím, že kvôli tomu ten človek musel tú hru zatvoriť. A skúšali sme, že či by to šlo urobiť aj cez Spotify. Ani to nešlo urobiť, pretože tie licenčné podmienky Spotify sú zase nejaké, že nejdu použiť úplne takýmto spôsobom do hry. A nakoniec sme skončili u toho, že predávame music packy, kde sa napriamo dohodneme s tými umelcami. Čo sa ukázalo ako fakt dobrý biznis model, ale samozrejme nie je to úplne ideálne pre hráčov, pretože ako, keď si človek teraz chce kúpiť Beat a má tam všetko, všetky tie music packy, ja neviem, tak to môže stať 400-500 dolárov alebo niečo také, čo je úplný nezmysel. Ale, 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 funguje to dobre. Z game designového hľadiska prešiel Beat Saber ako viacerými fázami. Na začiatku bolo jasné, že tam budú nejaké kocky, ale, kostky alebo niečo také a budú sa rozsekávať. Ale nebolo vôbec jasné, že akým spôsobom sa bude napríklad e, e, detekovať nejaké skóre alebo aké budú vlastne tie pravidlá toho celého systému. A ako som už povedal, pre nás, pre mňa osobne bolo strašne dôležité, aby sa to hralo čo najprirodzenejšie, tak, že každý, kto to vidí, na prvý krát vie vlastne, čo má robiť a aby tam neboli nejaké ako také hluché miesta, že mám do toho pichnúť a čo nakoniec sa nám aj tak nepodarilo, ale <laughs> k tomu sa určite dostanem ale jednoducho urobiť to, čo, čo najprirodzenejšie. E, prvá vec, čo sa samozrejme stala, je, že keď tie kostky idú na toho človeka a na začiatku nemali žiadne šipky, čiže nebolo ich treba rozsekávať žiadnym smerom, tak tí ľudia to sú začali nejak ho pichať alebo držať ten meč a čakali na to, až to rozsekne. E, to samozrejme nie, nie je to chovanie, ktoré sme chceli vyvolať v tých hráčoch. A tak sme tam pridali nejakú minimálnu rýchlosť, ktorú ten človek musí vlastne rozsekávať e, tú kostku, aby aby vôbec sa rozpadla, alebo dalo to nejaké skore tomu hráčovi. Ináč sa vlastne stane niečo iné. Na toto sme prišli veľmi skoro, ale potom, čo sme začali, samozrejme, potom sme pridali šipky, aby to sekali nejakými smerami. To, to bolo veľmi prirodzené, to bolo strašne hneď. Ale čo bolo ako trošku zložitejšie, bolo, že keď sme začali chodiť na nejaké výstavy a ukazovali sme to tým hráčom, tak samozrejme každý chcel vedieť, za čo dostane to najväčšie skóre. A keď, to človek, keď sme im to vysvetlili, tak začali tak hrať, aby získali to najväčšie skore. A prvotný nejaký algoritmus, ktorý sme tam mali, bolo, že sa merala dĺžka e, trajektórie, ktorú prejde špička toho meča samotného. Čiže vlastne ten človek, ktorý mal dlhé ruky a riadne máchal takto ako hore dole, tak mal najväčšie skore. A tí ľudia potom začali hrať ako roboti, že strašne ako vystreli tie ruky a takto ich naťahovali a takto ťahali. E, pamätám sa, že na jednej, na jednej, akcii to hral Pavel Dobrovský, herný novinár český, ktorý práve je vysoký, veľký, mal dlhé ruky a strašne ich tam všetkým natieral, pretože dokázal ako vystrieť tie ruky. Ale mne to prišlo veľmi zle, pretože z, z, toho hľadiska, ja som videl, že sa na tú hru budú po mňa nejakí ľudia pozerať, e, a ju budú sa na začiatku nejaké videá a ja som nechcel, aby tí ľudia, ktorí to hrajú, vyzerali ako nejakí ako roboti, ktorí robia zvláštne veci. to chcel, aby to vyzeralo v rámci možnosti ako prirodzene, alebo tí ľudia, ktorí sa vedia hýbať pekne, aby mohli sa hýbať ako relatívne ako rozumne, aby to, aby to bolo pekné. Takže sme ten score systém ovplyvňovali a menili tak, aby tí ľudia, ktorí to hrajú, vyzerali prirodzene, keď to hrajú, aby mohli hrať prirodzene. Až sme došli k tomu, že nakoniec počítame nejaké uhly, Čiže nejde vôbec o to, jak ďaleko je ten meč alebo čo, ale, ale ide o to, aký uhol urobí pred tým samotným rozseknutím, aký urobí potom rozseknutí. Nejde ani úplne o to, jak pod akým uhlom v oči šípke to ide, ale len vlastne fakt ten švih, aký má uhol. Takže tento systém je dokonca patentovaný teraz. Tento skôr systém, keby to chcel niekto náhodou ukradnúť, tak neodporúčam. a, a, a vzniklo, vzniklo z toho toto, a teraz, keď vidím ja, ako hrajú tí prohráči, ktorí chybú hlavne tým zápestím, tak, je, tak som vlastne spokojný, pretože to vzniklo z toho, čo som z toho chcel. Ešte je tam jedna zaujímavá taká malá vychytávka a to je detekovanie samotného rozseknutia tej kostky. To VR samozrejme nie je úplne dokonalé, ten tracking niekedy nemusí byť dokonalý a hlavne v tej dobe, keď sme začínali napríklad na PlayStation, tie Move kontrolery, tie, to je zázrak, že to vlastne funguje doteraz. teraz. Uh, tak uh, sme vedeli, že chceme vlastne povoliť trošku tým hráčom robiť chyby, ak sú v rámci nejaké tolerancie. A ten nápad, ktorý mi tam vznikol, bol, že vlastne detekujeme rozseknutie na ploche, ktorá je väčšia ako samotná tá kocka. Čiže teoreticky sa dá seknúť úplne mimo a stále je to dobré Ale poviem, je tam ešte malá kocka, ktorá zase detekuje chyby. Čiže keď hráč, hráč, nemôže úplne v strede tej kocky urobiť chybu, ale môže to ju dobre rozseknúť aj mimo. Čo znie tak ako zvláštne, ale výsled, výsledok je taký, že keď seka správnym smerom, tak teoreticky môže sekať ako aj relatívne mimo tú, aj tú plochu tej kocky a stále je to správne. A to bolo veľmi dobré rozhodnutie, lebo práve kompenzovalo tie problémy s tým trackingom napríklad na tom PlayStation, kde to bolo ako také sousou. so A tí hráči mali z toho vo výsledku dobrý pocit. Lebo úplne najhoršie, čo sa môže stať, sú tie e, stavy, kedy človek má pocit, že to rozsekol, že, že to, videl, že to cítil. Ešte mi posielali niekedy ľudia nejaké videá, že to, čo je, to, je, predsa jasné rozseknutie a ono mu to ne, ako nezadetekuje. To taký videí som ako ja analyzoval e, stovky, kde mi fakt posielali ako po frameoch, jak to ide. A ja som im povedal, no tak ale tá kostka už je prešla ďalej. Oni povedali, nie, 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 tu vidím, jak to ide cez to. to je len ten, trail, alebo ten chvost toho meča, to nie je samotný ten meč, ten meč už je dávno preč a kostka preč, ale dokázali sa takto ľudia hádať, ale tomuto som sa chcel vlastne čo najviac vyvarovať a keby sme tam nemali tento systém, tak by som tých videí musel analyzovať ešte mnoho, viac, takže som rád, že to takto dopadlo. Ešte je tam jedna zaujímavá vec s tým Playstationom, s tými ich Move kontrolermi sa nám stala taká vec, ktorú by málo kto čakal a a to je bug práve s tým trekkingom, ktorý, na ktorý sme strašne dlho nevedeli prísť. A tie, tie move kontrolery, oni sú trekovani nejakou kamerou, ktorá je položená na televízii a jeden má červenú a druhý má modrú farbu. Čo je v pohode. A jeden iný problém nastal, že v našej hre je dosť tiež veľa modrej a červenej farby. A všimli sme si takú vec, že niektorí ľudia hrajú vlastne v tme a tá telka im osvetľuje celú tú miestnosť. A teraz oni hrali nejaký level a v, tom leveli bola najprv modrá farba, lebo tak to začínal. A zrazu teraz sa zmenila pasáž v tej hre, tak sa všetko rozsietilo na červeno na tej telke. A ten červený ovládač im normálne v tej chvíli ako zmizol a odletel im niekde do kelu. No a my sme na to nevedeli dlho prísť, lebo oni tí ľudia fakt nahlasovali, že v tejto pasáži, v, tej, v tomto mieste mi to ako zmizne. Ja neviem, ten tracking, ako ten kód nerozlišuje tú pasáž rý, je mu je to jedno, stále je tam rovnako to je naprogramované, to nemôže ako odísť v hry a potom sa to vrátiť. A potom sme na to prišli, že práve tento svetlo z tej telky a tá červená farba na tom samotnom v kontrole spolu ako interagujú a urobia takýto problém. Čo je taký jeden zo zaujímavých bugov. Keď vlastne bol hotový ten prototyp toho Bicebra, tak ten prototyp vyzeral úplne inak ako súčasná hra. To boli len nejaké defaultné shadere v Unity a ja som vedel, že musí tá hra vyzerať nejakým iným spôsobom. Musí byť ako nejak, nejak zaujímavá, trošku evokovať tú hudobnú scénu, musí to byť trošku možno temné, aby to vyzeralo ako nejaký koncert, pretože ako ja vždy hovorím, koncerty cez deň sú o ničom. Tam musí byť tá light show, aby to bolo zaujímavé. Takže prvá vec, čo ma napadla, je, že tam budú nejaké neóny a trošku ako trón to bude vyzerať. taký, taký ten feeling som z toho chcel. A meče samotné. Najprv sme si mysleli, že tam budú normálne meče, ktoré majú nejakú čepel, ale potom sme zistili, že je strašne nepríjemné s tými ovládačmi, ktoré tam sú, niekde natáčať, aby to ako sa sekalo. Že prišlo nám oveľa zaujímavejšie, aby to tí ľudia mohli vlastne sekať úplne ako chcú, úplne voľne. Pretože to bola väčšia zábava, ako sa sústrediť na nejaké otáčanie tej čepele. A tá, táto hra mala byť fakt e, casual z hľadiska toho, ako sa hrá, ale hardcore z toho, aký ten level bude. E, to, to, je, to, tým, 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 týmto princípom sa ináč snažíme riadiť vlastne celú dobu, že to ovládanie musí byť čo naj vlastne v pohode, pretože z toho urobiť najväčšie efekty a potom môže človek urobiť strašne zložitý level, ktorý tí najväčší bojci dajú, ale tým amatéri ako dokážu stále hrať tie jednoduché veci. Takže z toho jasne vyplývalo, nemôžeme mať čepel, tak čo, čo, tam musíme dať? Musíme tam dať asi nejaký meč, ktorý bude laserový, bude tam musíme mať nejaký laser. Takže to vyšlo úplne, z, v tomto prípade grafika musela, vy, vy, vyšla z toho jasného designu ktorý vlastne musel byť takto nekompromisný. Nešlo to urobiť inak. Ináč, by ta, oh no, takto. keby sme tam dali tie čepele, asi by to nebol veľký problém, len ľudia by mohli mať trošku ako pocit, že je to zvláštne, že sekajú takto a tá čepele je takto a furt to rozseklo. No, asi to nie je až taká tragédia. Viem si predstaviť, že to možno doby sejmera niekedy také meče prídu, hej? že budú mať nejaké čepele, alebo už sú vlastne komunita to robí furt, že robia si nejaké špeciálne meče a nikoho to príliš netrápi, ale ten základ som chcel, aby bol ako poctivý, aby dával zmysel. Takže, lejzre, neóny, svetla. Prvá vec, ktorá ale sa stala, bola, že vr pomalé pomalé počítače, pomalé grafické karty, neexistuje, že tam budeme mať ako dynamické svetla a nejaké, už vôbec nejaké lejzre, ktoré sú ako line lights. To vlastne väčšina engineov vie kresliť rozumne, alebo v tej dobe vedela spotlighty, omnilighty, directional lighty, ale nie, že si tam ako teraz ja budem robiť nejaké line lighty ako lasery. To, to je ako keby relatívne komplexnejšia vec a vypočetne náročnejšia. Tak som začal riešiť to, ako to budeme vôbec renderovať. A došiel som k úplne takému super jednoduchému fake systému. My bežíme na forward renderingu v Unity, čo znamená, že tá geometria sa renderuje priamo, nerob, nevytvára sa ako nejak nie skôr, lebo ešte, ešte existuje, neviem, či mám hovoriť až tak technicky detailné veci, ale jednoducho ten princíp je v tom, že bežíme v forward renderingu kvôli tomu, aby sme mohli mať určitý anti-aliasing, ktorý vyzerá najlepšie na mobilných zariadeniach, alebo vlastne vtedy vyzeralo najlepšie aj na, na pc -čku. A súčasne sme prišli teda s technológiou, kde vo forward renderingu dokážeme akože renderovať nejakú, nejaké volumetrické svetla. Ale s úplne fixným kostom, strašne jednoducho, strašne lacno, až dokonca do takej miery lacno, že keď sme začali tú hru portovať na Quest, tak prišli za nami ľudia z Mety a povedali, že um, my tu máme ten quest, nechcete ako na to urobiť ako tú hru? Ja som vtedy nemal vôbec na nič čas, boli, boli sme vlastne traja programátori vtedy, vtedy vo firme. Dobre, dobre, raz sa na to pozrieme, takto som ten quest chytil, strčil som ho do skrine. To bolo asi... 6 mesiacov predtým, než ten quest vôbec vyšiel. To bol úplne nejaký ako prototyp, ktorý ani sme nepodpísali NDAčku, ja si nepamätám. Oni nám vtedy tak ako verili, že ako nič nespravíme, to bolo ako... Nikto o tom ani nevedel, že to existuje a ja som to tak dal do skrine, vôbec som na to... Mi to bolo úplne jedno. Uh, a oni potom prišli za nami, že teda... Oni by bolo fakt dobre to na to vydať, lebo že je to ako... To bude ako veľká vec, asi. Uh... Spätne som sa dozvedel, že, že vlastne interne si povedali, že keď na tom nepôjde byť tak že ten headset nepôjde vonku. <laughs> no a, a, a oni dokonca išli do takej miery, že sme im teda... My poslali zdrojaky, lebo prečo by sme neverili Mete, hej? Tak to oni, oni, taká veľká firma nedokáže urobiť e, ako nejaký veľký prúser, hej? To, to neexistuje, že by nám ich ako šlohli a tvarili sa, že je to ich. Tak to zobrali a nejakých inžinier to sportoval za nás. Čiže urobil tam nejaký port, prišiel k nám s tým, ukázal nám to a tá grafika bola úplne otrastná, pretože tam zoptimalizoval nejaké veci ja viem, no ale to osvetlenie tam musí ostať, to tam neexistuje, že to urobíme bez toho osvetlenia. A on mi hovorí, no ale ne, to nepôjde, pretože tam je fixný kost na zase, strašne technické veci, e, e, tie mobilné zariadenia majú nejaký tiled deferred renderer, kde sa musia vlastne tie, ten rendering prebieha po nejakých blokoch a sú tam nejaké optimalizácie cez hĺbku a jednoducho kvôli tomu, keď sa poviem vlastne tá textúra berie z tej pamäte, tak to trvá dlho. Ale oni si mysleli, že to trvá vlastne fixný čas bez ohľadu na to, aká je tá textúra veľká a my tie textúry máme extrémne malé, tak sme tak som povedal, no tak ale to vyskúšajme, že či to náhodou nepôjde ako dobre, keď, keď sú tie textúry malé. A vyskúšali sme to a ukázalo sa, že to na kveste je úplne v pohode. Že môžeme použiť ten náš vlastne E, systém renderingu volumetrických svetiel e, aj na Queste. Čo bola paráda, pretože tá hra vyzerala zrazu, nechcem povedať úplne rovnako ako na Steam, pretože tam boli ešte ďalšie veci, ale podobne. Aha, ja si myslím, toto je stačí, tak toto môže výsť. A tak sme to potom vydali aj na tom Queste, čo sa ukázalo ako super, super, super vec. To bola, to bola paráda. No a potom spätne som sa teda dozvedel, že... John Carmack sa to hral a hrali to tam vlastne všetci v tej mete a, alebo vtedy ešte vo Facebooku a B Saber bol vlastne e, taký ako keby benchmark pre, to, pre ten tracking, pretože dovtedy všetci robili v tom vr také veci, kde niečo ako chytali pomaličky a ten tracking bol ako v pohode a oni mali ten optický tracking, Hovorili, že si to funguje krásne. Potom tam niekto začal machať s tým mečom a ten ovládač odletel niekde do kelu e, v tej hre, tak si povedal, no, tak my urobíme headset a najúspešnejšia hra na Steame, ktorá je vo vr -ku, na tom vôbec nebude fungovať, tak to by bol veľký problém. Takže vďaka Beat Saberu vlastne ten tracking tých ovládačov dokázali strašne zlepšiť až do tej miery, ak je teraz, že vlastne kvezde úplne perfektne, perfektne trackuje tie ovládače. No. A to bolo asi... To, to boli tie ešte okolo toho roku 2018 keď sme vlastne pomaly len začínali, že tá firma bola aj úplne maličká. Ešte sme ani nemali na začiatku kancelárie, my sme vlastne, tam bol stále len Vlado a ja na začiatku a ešte Jarda, ktorý robil tú hudbu a nejaké, začal riešiť nejaké díly. A ešte sme mali marketačku Mišu, ktorá sa k nám pridala vlastne takým spôsobom, že ja som na Twitteri napísal, že asi potrebujeme niekoho, kto sa nám bude starať o nejaké veci, pretože zrazu sme mali v maile 300 neprečítaných správ a Vlado vlastne od rána do večera skoro len čítal maily a nič nestíhal robiť, tak sme povedali, že potrebujeme niekoho na to, kto nám trošku to ako skoriguje. A Miša vtedy pracovala pre inú firmu a povedal, že ja vám to budem robiť zadarmo. V pohode, zadarmo môžeš. takže, takže Miša sa k nám pridala. Takže to bol ten úplný základ e, byť Saber my sme boli my štyria počas, počas toho release. No a nemali sme kancelárie, ale prešli sme do nejakého do nejakého coworking space na asi na mesiac, na dva. Bolo to tak ako strašne pankové, pretože Vlado potreboval niekde dať e, PlayStation dev kit, pretože už sme to začali portovať na PlayStation. Ešte sa k nám pridal jeho brat, ktorý ako začal robiť nejaké veci. No a veľmi rýchlo sme sa presťahovali do kancelárií v Kavčích horách, e, alebo na Podolí, to je blízko českej televízii. A bolo to v kanceláriách, kde pod nami boli vtedy ešte dreadlocks. To je taká, taká česká firma. Oni, oni potom, mal, myslím, skrachovali, alebo neviem, jak to dopadlo. Robili hru, no, robili nejaké veci. E, takže sme tam boli s nimi. E, sedeli sme v jednom patre. Bola to taká normálna vila a my sme boli v úplne hore, ale nebola tam klimatizácia, takže úplne peklo. Pamätám si, keď prišli ľudia z Okulusu, e, prišli asi 5, alebo, alebo z Facebooku čo bolo úplne neskutočné, si pamätám, že mi hovoril jeden kamarát, oni, oni mali firmu o 500 zamestnancoch, spolupracovali s Facebookom dlhé roky a že maximálne, kým prišli ako dva ľudia. Ak nám zrazu prišlo ako ľudí z, Facebooku, ktorí chceli riešiť tú našu hru, do našich neklimatizovaných kancelárií, kde bolo vtedy asi 40 stupňov. Ja som tam donesol nejakú takú tú prenosnú klimatizáciu, ktorá tak neskutočne húčala, že sa tam nedalo rozprávať. Oni tam teraz sedeli, potili sa a sme tam niečo ako Bolo to, veľmi veselé tak hneď na to sme sa potom presunuli vlastne do nových kancelárií e, blízko IPAKu, kde Jarda pôvodne mal mať vlastnú, ako nejaký, nejaké štúdio si tam stavial, ale malo to ako dva poschodia. Takže on si povedal, že dobre, dole budem mať svoje štúdio a hore môžu byť sedieť ľudia. Bolo to tak maximálne pre 10 ľudí, ale už to bolo ako rozumnejšie. Nebolo to také, ako v tej vile. Takže sme sa presunuli tam a začali sme postupne hľadať nejakých ďalších ľudí, ktorí by ako s nami začali pracovať. A vtedy sme vlastne našli napríklad z nás späť Indrus ktorý, ktorý pre nás chvíľku pracoval ako programátor, čo sa ale ukázalo ako trošku, trošku vtipné, pretože Indra je síce super programátor, ale on je hlavne ako taký kreatívny človek. Takže chvíľku s nami pracoval ako programátor, ale ukázalo sa, že vlastne toho to ani úplne nejak nenaplne a pre nás to tiež nie je úplne ideálne, aby takto šikovný človek, pracoval na takej pozícii, takže pracoval pre nás nejaké, nejakú dobu a potom išiel robiť nejaké svoje ďalšie projekty. A vtedy sme začali aj pomaličky hajrovať nejakých ďalších ľudí, ale bol to, bol to fakt ťažký proces, pretože vlastne v tej našej celej histórii my sme nemali nikdy žiadneho zamestnanca. A čo bolo ešte vtipne, že my sme ani vlastne nevedeli, čo tie pozície robia v tej firme. Hej? Že, že tam musí byť nejaký producent alebo ja neviem, keď som, ako som hovoril, keď som prišiel vôbec na to, čo robiť nejaký grafik, alebo jak to ako bude interagovať s ostatnými pozíciami, my sme nevedeli. My sme vedeli, že tak niekto tam kreslí veci, niekto to nejak dizajnuje, niekto to nejak programuje a väčšinou to robíme všetko naraz a všetci spolu. Tak, tak to bolo fakt ťažké tie začiatky. No ale našťastie, alebo našťastie je ťažko povedať aj jak to vnímať, vlastne tá spolupráca s tým Facebookom, alebo Oculusom, alebo teraz Metou začala byť strašne úzka že ukazovalo sa, že furt tam niekto chodil, fúr sa riešili nejaké kampane, zrazu tam v San Francisku boli obrovské billboardy na Beat Saber, ktoré sme my neplatili, všetko platila Meta, pretože to bolo pre nich zaujímavé. A tak sa ukázalo už v nejaký moment, že asi by sme mali niečo robiť spolu ešte viac, ako, ako robíme. A my sme sa vtedy s Vladom, myslím, že to bolo rok 2019, to bol taký rok, kedy BCBR vyhrával všetky rôzne ceny. Game, game Awards, Developer Games, Choice Awards. Jednoducho vyhrali sme strašne veľa tých medzinárodných cien. Tak nás aj ľudia z Meti, z Oculusu, pozvali na Oculus Connect. To je tá konferencia, kde sa hovorilo o tom VR. A bola to ako najväčšia, najväčšia konferencia o VR. A my sme tam mali počas toho počas toho keynote vlastne tam s Vladom povedať dokopy 8 viet. No, to bolo tak ako nie, Ale bolo to počas keynote, čiže pred nami bol, neviem, Karmak, potom tam bol šéf našeho, šéf celého Oculusu, potom tam bol, potom sme tam boli my, ešte niekto a pomýšľal Zuckerberg, čiže to bolo ako, ako relatívne veľká vec. Si pamätám, že som tam sedel v publiku a John Carmack mal tú prednášku, on vtedy bol ešte CTO, a počas tej prednášky spomenul Bicebra asi 20 krát. Mne sa bolo už ako až úplne trápne, ak stále ako to vychvaluje. Asi neviem, tak super. Potom e, no, my sme povedali tých našich 5 viet, kde sme oznámili nejaký e, nový music pack. Myslím, že to bolo Penny at Disco. My sme už v tej dobe mali ako kontrakty s veľkými umelcami, čiže už to tam ako fakt to jarda dobre nakopol a, a dobre sa to predávalo. No a pomýšľal Zuckerberg, No a potom sme sa stretli s Johnom Karmakom ešte e, v zákulisí, kde sme sa asi, asi hodinu sme sa bavili o tom, jak, ako veci fungujú a takto. A potom s Zuckerbergom sme sa stretli, to bola fakt ako krátka chvíľka, kde sme sa len bavili o tom, čo ako plánujeme do budúcna, kam chceme tú hru posunúť. A, no, takže my, ja som mu povedal vlastne, čo, čo aké sú moje plány, kde by som to chcel dať. No a potom o pár mesiacov na to už vlastne prebehla nejaká akvizícia, hej. <laughs> že, to, že, to, bolo relatívne rýchlo. Ja som sa tej... Ja, mám, ja, som mal veľké šťastie, že osobne som skoro vôbec tú akvizíciu neriešil, pretože mi sa narodil syn a mňa ten biznis vlastne vôbec nejak netrápil. V podstate sme sa len s vládom a Jardom dohodli, že, že, že to chceme urobiť a Jarda s vládom to vlastne dotiahli do konca. Ešte je možno dobre povedať, že Pôvodne Jardovi sme chceli dať percentá vlastne z predaja, ale keďže my sme boli takí ako, nechcem povedať leniví, ale nevedeli sme to v podstate s Vladom vyriešiť. E, Premýšľali sme nad tým, jak to bude, keď vydáme ako nové pesničky, keď tá hra bude raz ďalej. Stále bude mať Jarda 30%, ktoré sme mu slúbili a e, čo to vlastne znamená, že to je ako také, ako jak máme tú zmluvu napísať, keď to dáme na ďalšie platformy, hej, to ste, tak sme si povedali, že najjednoduchšie bude, keď vlastne Jarda vstúpiť do tej firmy. Tak sme si povedali, dáme, dáme, si všetci mi traja tretiny a tým to bude jednoduché. A ty vlastne už budeš teraz s nami v firme a budeš riešiť aj ďalšie veci a do budúcnosti nebudem musieť ako špekulovať. Takže vlastne v momente toho predaja sme všetci mali každý 33,30, ale nie, tam 1% sme rozdali zamestnancom asi, alebo niečo tak, alebo 5. my sme mali všetci tretiny nejaké. Takže odo mňa si pamätám, že oni riešili tú akvizíciu, boli niekde v Londýne s právnikmi strašne hrozné veci a vždycky ma len zavolali a povedali, pozri sa na ten dokument, že či to môžeme podpísať, ja som sa vždy pozrel, jasne podpíšte to. A, a v podstate takto tak to prebehla celá tá akvizícia, ktorá e, z môjho pohľadu je, e, bola nevyhnutelná a bola dobrá a urobili by sme to určite znova. E, čo, čo, je ale trošku zvláštne, lebo ja som si čítal nejaké rozhovory s nami možno dva roky pred tou akvizíciou, kde som ral, že absolútne nikdy to nehrozí. A tri roky predtým som vlastne ani nevedel, že firmy ako sú, sa predávajú, že čo to znamená. Ja som, keď niekto povedal exit, ja som vôbec nevedel, že mu to ako hovoria tie startupy, vôbec mi, mi to nič nehovorilo. No ale tu sa ukázalo vlastne, že my sme e, dokopy traja ľudia, ktorí vlastne netušia, jak škalovať firmu, jak budovať firmu, čo to znamená. A mohli sme do toho ísť ako sami, povedať si, OK, vybudujeme teraz firmu, budeme najímať kopec zamestnancov, budeme to budovať, a bude to veľká vec, ale, alebo to predáme a budeme vlastne trošku viac v bezpečí, keď sa to pokazí, tak to už nie je náš problém, ako keby. A ja osobne som bol vždycky skôr ten kreatívny človek, ktorý chcel programovať, kresliť a vymýšľať tie veci a nie ten, ktorý, ktorý bude mať stovku zamestnancov a bude riešiť či nám došla káva v kavovári. Alebo ako obrazne povedané, to samozrejme na to je človek, ktorý by to riešil potom. Ale jednoducho vidím to stále, že častokrát zastáva, že tí šéfovia tých firiem potom vlastne nútene prejdú k tomu, že neriešia už tú hru samotnú, ale musia sa venovať rôznym ďalším veciam. A to ja som nechcel, takže pre mňa to bolo ako ideálna vec, že my to pošleme niekde inám, finančne to bude zaujímavé a Súčasne samozrejme to vždycky asi tak býva, že ten, kto kúpuje, nasľubuje tým, ktorých kupuje hory doly. Takže samozrejme nám bola slúbená extrémna voľnosť. Tak sme povedali, dobre, je to vlastne win-win pre všetkých, pre nich to bude skvelé, pre nás to bude skvelé a tak, tak, tak to nejak dopadlo. To sa ale ukázalo ako samozrejme prvé roky ako nesmierna pravda. Musím povedať, že fakt nám... Vlastne, až kedy som odišiel, som mal v tej firme super slobodu. V podstate to, čo som chcel robiť, to, sa tam, to som tam robil. Takže v tomto musím povedať, že meta bola super férová a naozaj tá sloboda tej kreativity tam bola obrovská. Prvé dva roky úplne do takej miery, že tam sa nebol ani nikto, kto by ako skontroloval, čo sa robí. Ale to mohlo byť spôsobené nejakým chaosom, pretože my sme boli prvá firma, ktorú ako e, kúpili v rámci tej, tej celej Oculus divízie ale aj potom to bolo relatívne, v pohode. No, Poríli sa vlastne niekedy v roku 2019 sme, sme išli zase na ten náš tradičný Global Game Jam v Lennu a tentokrát sme sa rozhodli, že to skúsime teda urobiť s Jardom, že pôjdeme ako, ako ten Beat Saber tým robiť nejakú Game Jamovku. A z čoho samozrejme vyplývalo, že keď idú tam dvaja programátori a jeden hudobník, že to musí byť nejaká hudobná hra, prečo by sme robili ako niečo iné. A tak sme spravili hudobnú hru. Bo, bo, bol, volalo sa to... No aby som si teraz... Skočí moči. <laughs> čo, je, čo je hra o takom e, koláčiku moči. Vláduje veľký fanúšik japonskej kultúry, tak to, z toho to trošku vyplýva. Takže je tam taký, taká postavička, ktorá pripomína moči a skočí, akože vyskočí. Takže je to taká ako slovná hryčka. E, twist je v tom, že tá postavička... Je to normálny platformer, kde sa má dostať človek z bodu A do bodu B a sú tam nejaké ako prekážky, pohyblivé platformy a iné zabijacké veci. Ale twist je v tom, že postavička skáče automaticky na beat tej pesničky. Čiže nič sa nedie, nič sa nedie, bum. Nič sa nedie, nič sa nedie, boom. Hej. Takže musí, musí sa plánovať ten len pohyb do doprava a, a skok prebiehá do hudby. A bola to, a to, bol, bol a to pekná hra, chvíľu som myslel, že by sme s tým mohli aj niečo robiť viac, ale nakoniec som sa rozhodol, že, že, to asi nemá zmysel, že nie je to až taká pecka. Prvá vec, ktorú sme po tej akvizícii vedeli, že chceme urobiť, je multiplayer, pretože veľa ľudí o to, o to žiadalo, ale samozrejme Beat nie je úplne hra, do ktorej multiplayer ide urobiť nejak úplne jednoducho. Rozhodli sme sa, že vyrobíme teda multiplayer, ktorý bude robiť to najjednoduchšie, ktoré vieme a čo, čo vieme a to je, že sa bude len porovnávať skore. Zásadné ale bolo, aby sa tí hráči dokázali navzájom vidieť a nejakým spôsobom mali pocit, že sú tam spolu. To, a to bolo veľmi ťažké, pretože e, predsa len tí hráči potrebujú pre sebou vidieť tie kostky, e, nemôžu sedieť vedľa seba, to by bolo ako také zvláštne. Tak som strašne dlho, e, vlastne samotný ten dizajn a tú grafiku, vtedy som robil ešte stále ja sám, čo bolo, čo bolo fakt náročné tak som vymýšľal, ako tam tých hráčov dostať. A prišiel som k tomu, že jediné, čo dokážeme úplne urobiť v pohode, je, že tam dáme 5 hráčov, ktorí budú smerovať k jednému bodu a z toho bodu budú vylietavať tie krychle. No takže, vyrobili sme takýto dizajn, vtedy som to ešte celé vlastne vymodeloval, nakreslil, nadizajnoval. Našťastie už v tej dobe sme mali šikovných programátorov, ktorí už prešli pohovorom mety, čo je samozrejme tiež kapitola, kapitola sama o sebe, pretože keď sme začínali, tak sa tam hlásili nejakí ľudia a e, tí ľudia sú zvysunutí na nejaké pohovory do herných štúdií, kde sa ako rieši čo ja viem, Unity alebo niečo takéto a teraz prídu na pohovor do Facebooku a tam sa riešia algoritmy úplne, ako úplne, by chcel človek pracovať pre Facebook. Ten, ten pohovor bol úplne stejný, vlastne nebol nejak upravený. Takže sme mali trošku problém nájsť vlastne v Česku programátorov, pretože ich všetkých vlastne neprechádzali týmto systémom, pretože to bolo hodne, hodne, drsné. Ten systém sa potom upravil, pretože už aj v mete, v Facebooku uznali, že vlastne keď hľadajú herných programátorov, tak to nie sú programátori, ktorí teraz ako robia takéto ako sociálne siete, hej. Ale treba tam vyžadovať trošku iný skillset. Takže potom to prešlo. Takže už sme mali aj fakt dobrých programátorov, ktorí boli schopní ten multiplayer napísať. A vďaka niektorým zmenám, ktoré za tie roky, ja som v tom, v tom celom engine urobil, tak ten multiplayer prebehol relatívne hladko. To je ešte možno dobre povedať, že my keď sme začali písať Beat Saber, to je už ako fakt ďaleko, to je 8 rokov dozadu, tak ono, ten programátor sa stále vyvíja, ale ja mám pocit, že vtedy sme ešte vedeli toho ako fakt málo, alebo síce <laughs> sme už programovali 20 rokov, ale stále som mal pocit, že ten kód nie je taký, že môžeme ho ako naškalovať na veľký produkt, ktorý bude obsahovať milión vecí. Takže sa stalo asi trikrát, že som zobral celý zdrujak a úplne celý som ho prepísal do neť ako iným spôsobom. Takže sme prešli ako troma architektúrami, až sme došli k nejakej, ktorú máme momentálne. A tá už bola ako trošku ako viac solid, čiže to umožňovalo to, že keď sme písali ten multiplayer, tak to ten človek, ktorý to písal, dokázal fakt napísať za mesiac ako úplne so všetkým, čiže to bolo úplne v pohode. Čo mňa samotného prekvapilo, pretože ako rozdiel, keby to bolo ako super zadratované, tak by to v živote nedali, by to ako rozdratovali roky. Ale našťastie sa im to takto podarilo a, a, a ten multiplayer úplne v pohode bežal. Takže aj keď sme mali release, tak tam to neboli, neboli žiadne problémy a, a dopadlo to fakt skvele. No a potom nasledujúce roky e, hajrovali sme ďalších ľudí. E, mm, už to začalo byť viac také, nechcem povedať korporátne, ale samozrejme, čím viac je tam ľudí, tým, je, tým, viac je tam procesov a ja už som začal robiť ako trošku inú prácu, ako som robil na začiatku. Už som posledný, našťastie len posledný rok som prestal programovať. Čo je ako, väčšinou sa očaká, že sa to stane oveľa skôr, aj, aj, mal som pocit, že aj v mete trošku čakali, že sa to možno stane skôr, že začnem sa venovať trošku ako viac tomu pohľadu toho, toho celého toho produktu, ale Fakt, až do, posledného, až do posledného roku som normálne programoval. Ešte dva, dva aj niečo rok dozadu som spolu s našim teraz už kreatívnym riaditeľom, ktorý ma na, vlastne nahradil, sme navrhli úplne nový systém osvetlenia hry, ale nie v zmysle renderingu, ale v zmysle spracovávania nejakých udalostí, eventov, kde e, tí naši dizajnéri dokážu vytvoriť vlastne tú svetelnú show. Existujú na svete nejaké systémy, ktoré sa používajú na koncertoch, kde sa tie svetelné show robia a sú to ako také relatívne komplexné veci, kde vedia hýba s jednotlivými svetlami. Ale nám tieto systémy prišli tak zložité, že vlastne tam, keď sa chce urobiť niečo, kde kontroluje fakt človek 100 svetel, že je to fakt voprus. A my sme prišli s takou úplne novou, novou, novým systémom, ktorý sme spolu navrhli, ktorý je tiež patentovaný. Dúfam, že ale tento patent je skôr taký, že akože by to mohol niekto použiť, pretože by som to rád videl na živých koncertoch ktorý nám umožňuje pomocou takých ako keby vln kontrolovať extrémne veľké množstvo svetiel a robiť tú lajčo vlastne jednoduchú. Jednoduchým spôsobom veľmi zložité lajčov, tak by som to povedal. Práve keď my, z, ja a môj ten teraz kreatívny riaditeľ Josh ideme na nejaké koncerty živej hudby, tak vždycky si hovorím, je, my na to ako... Tam by mohli, keby, keby, mohli použiť tento náš systém, by tie svetla boli tak ako zaujímavejšie, No fakt, ja, to by som bol rád, keby jeden v nejaký moment, ako ten presah Bicebra bol ten, že by tá technológia sa dala na tie živé koncerty. Pretože ten systém je fakt super a tí naši ľudia, ktorí tam robia tie svetelné šovost, dokážu robiť teraz také veci v tak krátkom čase, že je to neskutočné. Samozrejme, keď človek chce, urobi v hocičom ako zložité veci, ale my to vieme robiť fakt rýchlo. No, no a, a potom už posledný ten rok vlastne... E keď, keď sa takto ako predá firma, tak v jeden moment nastane e, taký okamih, kedy je jasné, že tí foundry by mali ako z tej firmy odísť z, z viacerých dôvodov. A pre nás to vlastne nastalo teraz. E, ja s Vladom sme odišli v marci tohto roku. Jarda odišiel ešte minulý rok, e, pretože ten mal ešte iné trošku dôvody. No ale jednoducho takto to došlo. Nebolo to kvôli vlastne ničomu príliš, čo sa v METE dialo. Skôr to bolo jasné, že to takto dopadne pre nás. A pre nás bolo najdôležitejšie, aby sme vlastne za tú dobu tam našli vlastne ľudí, ktorí nás nahradia nejakým spôsobom. Čiže, čo pre mňa bolo osobne asi najdôležitejšie, pretože prvé dva roky som mal pocit, že vlastne nikomu nedokážem delegovať nič z tej práce. Že si pamätám keď tí ľudia, ktorí nám robili tie mapy. Vlastne ten Josh, o ňom by som mohol ešte niečo povedať. Josh je teraz kreatívny, kreatívny riaditeľ u nás, v, alebo u nás, už tam nie som v Bitsabri. A to je človek, ktorý úplne to hrožil od toho datumu, kedy sme to vydali. On v ten prvý deň si to stiahol, prešiel všetky pestičky, dostal high score, neviem, bolo ako v top tabulkách. A potom napísal asi 10 stránok a 4, prečo by sme ho mali ako nahajrovať ako, ako človeka, ktorý bude robiť. Ja som, ja som to doteraz ináč nečítal, čo, za čo sa mu veľmi ospravedlňujem. Ale aj tak som sa k nám dostal, teda nahajerovali sme ho. A začal robiť teda tie levely. A prvé levely, všetky, čo spravil, som ja ako zmazal a som ich všetky prerobil. Čo ho muselo extrémne chudáka frustrovať, ale šťastie to prežil a snažil sa z toho poučiť, za čo je, začal som mu aj ja vďačný, pretože ja som sa naučil, že niekedy treba ľuďom veriť a teraz vychoval vlastne nových ľudí, ktorí robia tie bitmapy a robia ich skvelé. Ale pre mňa to bolo fakt ťažké zbaviť sa tej zodpovednosti a nechať niekoho iného urobiť tie veci iným spôsobom. Čiže ešte prvé dva roky som napríklad robil všetky prostredia do všetkých music packov. Čiže keď vznikalo nové DLC, tak som musel nadizajnovať tie svetlá, vymyslieť, kde sú tie lasery, urobiť tie veci. Potom George už s niektorými ľuďmi urobil tie levely, tie som častokrát prerobil, tie svetelné show som im vždy otrepalo hlavu, čo bolo hrozné. No a, ale časom sa to zmenilo a posledné rok a polo, dva, už som vlastne nemohol na, nemusel na to vôbec čáhnuť. že V podstate stalo sa to, čo sa malo stať a čo som chcel, aby sa stalo, že som im začal veriť. A keď vydali svoj úplne prvý music pack, ktorý som vlastne na ktorý som ani nešahol, len som dával ako feedback, že toto sa mi páči, to sa mi nepáči, tak som bol strašne vnútorne spokojný, že ten tým je v dobrom stave a keď odídem v tento moment, tak sa to ako nerozpadne, nevybuchne ne to tam teraz a ne nebudú vedieť, čo majú robiť. Že všetci vedia, čo majú robiť, vedia to robiť bezo mňa a je to skvelé. Tak to bol taký ako môj osobný cieľ, ktorý som chcel robiť tým, než odídem a našťastie sa to podarilo a teda keď sme odišli, tak teraz tá firma je podľa mňa akože v poriadku, a... alebo minimálne sú tam ľudia, ktorí vedia tú hru posúvať tým smerom, ktorým som ju chcel posúvať ďalej, čo je pre mňa dôležité. Uh, počas vlastne toho posobenia v mete uh, som trošku, uh, ale aj trošku z osobných dôvodov, musel obmedziť tie game jammy, pretože sa mi narodil syn, takže už trošku toho času bolo menej, už to nešlo robiť tak, ako predtým, ale stále podarilo sa mi urobiť napríklad uh, jednu malú hričku Fr Fridge Floppers, zase počas ľudom Dare, čo je taká jednoduchá plošinovka, ale s malým twistom, kde sa miesto jednej postavičky ovládajú dve. Ale stále tam len jedna šipka doľava a doprava na pohyb, ale sú tam dva, dva tlačítka na skok. Na skok jednej postavičky a na skok druhej postavičky. Čo je také ako to, čo, o čo sa stále snažím. Jednoduchá, minimalistická, relatívne hra, ktorá príde s nejakým twistom, ktorý som ešte predtým nevidel. Myslím, že to skončilo na treťom mieste. Nie som si istý. Tretie, štvrté miesto to bolo. Uh, takže som bol, som bol veľmi spokojný. Vlastne ešte, my sme mali v Mete alebo v Facebooku sme sa snažili tieto game jammy zaviesť aj interné, čo sa nám aj podarilo, takže my máme normálne interné game jammy, alebo mali sme, ktoré boli tiež veľmi vtipné, pretože snažili, tam sme sa samozrejme snažili, snažili robiť nejaké VR hry, o ktorých bohužiaľ nemôžem hovoriť, ale vzniklo tam niekoľko zaujímavých prototypov, ktoré uh, boli minimálne zaujímavé a viem si predstaviť z nich nejaké ako plné hry do budúcnosti. No, no a teraz vlastne, keď, keďže som odišiel už z mety, alebo ešte predtým, e, mi prišlo, že vlastne vďaka tomu, že tá firma bola predaná a ja som získal nejaké, nejaké financie, bolo by fajn e, nejakým spôsobom podporiť naspäť tú celú komunitu, tak som sa rozhodol, že občas alebo rozhodol, že občas. Rozhodol som sa, že by som mohol investovať do nejakých českých hier. Na začiatku som bol veľmi optimistický a ja som si povedal, že to bude pecka. Teraz už viem, že to také jednoduché nie je a podporil som nejaké projekty. Asi najväčší z nich je hra Macho, ktorá ešte nevyšla, ale vyzerá skvelé. Pracuje na ňom Fiela Soft. Ten rozpočet už začína byť ako relatívne veľký a, a sať skoro doškáme vydania. nechcem tu teraz hovoriť žiadne, žiadne plány, pretože to asi Fiola povie všetko sám. Každopádne tá hra je, myslím si, že v dobrom stave a bude veľmi zaujímavá, tomu stále verím. Ale potom sú tam ešte ďalšie hry, do ktorých som investoval, ktoré sú už ako možno menej známe, ktoré nedopadli moc dobre. <laughs> Napríklad pôvodne sa to volalo Fireball, potom sa to premenilo na Dungeon Realms, čo bolo také e, vlastne Dungeon and Dragons na mobily. Čiže bol tam nejaký pán jaskyne a ostatní hráči. A nejakým spôsobom to fungovalo, ale v určitý moment sa ukázalo, že, že to asi nebude dosť veľké na to, aby, aby to ako podporili ďalší investori a ne, neurobilo ne to trakciu, takže teraz je to bohužiaľ trošku uľadu, ale tak uvidíme, možno sa to ešte nejakým spôsobom spamätá. A potom sú tam ešte nejaké ďalšie veci, ale tie tiež úplne nedopadli, bohužiaľ. Každopádne, do budúcnosti by som možno ešte niečo podporil, ale, ale už to nebude také jednoduché. Chcem teraz ako fakt si vybrať projekt, ktorý má nejakým spôsobom osloví hneď od začiatku. Že, to ne, nebude, že budem vedieť, že to je ako fakt super. Čo, čo je fakt ťažké. A ty sám plánuješ, že by si ako aktivne vyviel? Nebo? Ja hneď vlastne po, hneď po odchode z Mety som začal programovať ďalšiu hru. V podstate jeden deň potom, jak som odišiel, tak už som si otvoril engine a začal som niečo robiť. Najprv som sa pustil do nového engineu Godota, pretože aj s tým, čo sa stalo v Unity minulý rok, Jednoducho to zakývalo nejakým tým môjim pocitom, že chcem robiť hry v Unity. Takže som asi 3 mesiace niečo robil v Godotovi a zistil som, že je to fajn engine na niektoré veci, ale ja ešte nie som schopný ňo prejsť úplne, pretože stále to Unity je bohužiaľ v niektorých veciach oveľa lepšie. Ale skôr... Niekto by mal povedať, že no, takže je tam lepšia grafika, alebo čo? ale to, to vôbec. Napríklad ten základ, ktorý som robil, má doteraz lepšiu grafiku v Godotovi ako, ako v Unity v tom nastavení, ktoré som tam používal. Bohužiaľ, ale nejaké... Samotný ten user interface a nejaké, nejaké workflows, ktoré tam sú, sú také ako kostrbaté, že jednoducho musím počkať, ký, kým to v tom Godotovi prepíšu. Godot je ale open source engine, takže hneď ma napadlo, to, no, tak ja si to tam predsa dopíšem. Takže som otvoril tie C++ a začal som na niečo prepisovať. Nemám na to čas, úprimne. Je, je, to, je to ťažké. Poslal som tam jeden, jeden commit, e, trošku vtipne. Čiže už som prispievateľ do Engine.gov, ale v skutočnosti som len prepísal jedno písmeno, kde je miesto debug, niekto napísal debug. <líči> takže som prepísal jedno písmeno čím som asi vyriešil nejakú chybu ale vlastne úplne nesom si istý čo ale je to, takže som, som oficiálne kontribútor Godotu, ktorý tam zmenil jedno písmenko no ale každopádne plánujem robiť ďalšie hry to je to, čo ma baví a to, čo chcem robiť ďalej takže ešte neviem, čo to bude mám rozpracované nejaké dva prototypy Jedna hra mi príde zaujímavejšia ako druhá, ale jedna je menšia a druhá je väčšia. A tej väčšej chcem venovať ako asi oveľa viac času a možno aj s nejakým tímom. A druhá je taká možno jednohúbka, ktorú by som mohol vydať sám. Uvidím. Tiež závisí od toho, jak sa Vlado bude teraz cítiť. Vlastne sme v tej fáze ako pred každou hrou. Vlado si robí teraz svoje veci, ja si robím svoje veci a si mu v nejaký moment zavolám a, a pustíme sa do toho zase spolu. Tak ja tak ti moc ďakujem, že si udělal čas a že sme mohli natáčať aj u tebe. A budeme sa teda tešiť, jestli nieco vytvoříš z tých svojich prototypů, na ktorých teďka ďaláš. Díky moc, ja sa budem tešiť, tě <laughs> snad niečo dopadne.